Ahoj, vážený divák, / poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčak podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com/luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! To sa teraz inak už nahráva? Netušíme. Ja som myslel, že pozeraš nás. Ja neviem veľmi počúvať ani pozerať podcasty. Fakt? Tak ideš jeden robiť. Áno, tak. Ja veľmi nepijem pivo, ale už varím. Ja aj keď počúvam hudbu napríklad, tak ja neviem, že... O čom to je tá pesnička? Aj keď je to po slovensky, ja neviem, aký je tam text. Fakt? O, teraz som mal cez víkend rozhovor so Škrupom. Nenávidím takýchto ľudí. Škrupo má toto isté. Škrupo počuje rapový song a že ten beat bol super. A že o čom tam hovoril? Že ja neviem. Počúvaš primárne kvôli slovám. Ja americké pesničky si zastavujem, pokiaľ neviem celý lyrics. Nikdy. Lebo mi to nedáva zmysel nevedieť, čo sa spieva v pesničke, ktorú počúvam. Vieš, lebo ty môžeš ísť, ja napríklad pekný song, že... a tam idú rapey mordery, rapey mordery, vieš, tam idú a ty, halala, toto je pekný song. Nevieš to, môže... Ja napríklad, ale aj, že keď je to po slovensky, tak aj keď sa snažím, že to počúvať, tak ako chvíľu mi to vydrží a potom sa to stráti v tej hudbe. To je pre mňa, že veľmi obdivuhodná záležitosť, akože, ako dar, lebo ja musím všetky písmenka poznať. Sme ready? Pomenú to. 3, 2, 1, 0. Čaute, lásky a pásky. Vítajte pri ďalšej epizóde Luživčaka. Sedí tu s nami asi najmladší host, akého sme kedy mali. Fakt? No, asi tu nebol nikto mladší. Vyzerá na 12, čiže. No to, že to je otázka, že čau, že kedy si začal chodiť do školky a kedy vyjdeš von. To máme také klasy, vieš ako. Mal si školke frajerku, že tak ju pozdrav. Toto je sranda, lásky a pásky. Čau, asi najmladší. Dámy a páni, Marek Mach, veľký potlesk. Mladý proti autizmu. Neviem, čo máš proti ním. Ja fakt neviem, čo proti ním máš, kamarát. Oni sú len iní. Ani to už nemôžeme povedať vlastne. Oni sú rovnakí. Možno tam chýba nejaký ten... Možno, ja neviem. Čau, pane. Čau. Ahoj. Veľmi ma teší, že si prijal pozvanie. Ďakujem. Teba už sme dlhšie piekli. Teba už sme dlhšie piekli a rozmýšľali aj ľudkovia si ťa sami zdá, že pýtali v tých takých tých, že my necháme ľuďom, že nech si vypýtajú, že koho by chceli. Tak sa tam párkrát objavilo aj tvoje meno. Vždy väčšinou to bolo presne ohľadom toho, keď bola vtedy nejaká kauza s nejakými náckami alebo s niečím takýmto, tak si vždy ľudia pýtali, že no a mohli by ste už, vieš, ak tá vlna povedomia tak funguje. Vždy, keď niečo spraví Kotleba úplne jebnoté, tak zrazu sú ľudia, že a mohli by ste mladí proti fašizmu zavolať, vieš, a ty, že dobre, ale teraz všetci vieme, že akože treba byť proti fašizmu. Tak sme ho zavolali teraz, keď je ticho, hej? Ako teraz, keď Kotleba začína byť milý, vieš, hladka tieto tínedžerky na stretnutiach, na združeniach, deti nosí len taká deta, cez hranice, či nie, či čo? Ježiš, aj no. Čo to bolo? Kto uniesol koho? Kotlebová manželka mu uniesla dieťa, alebo Kotleba uniesol dieťa manželke Kotlebu? My máme disclaimer. Tu môžeš sa vyjadrovať bez toho, že ťa budú žalovať, Braško. Tak čokoľvek môžem hovoriť, hej? Môžeš hovoriť, akože kľudne používaj tie svoje podľa môjho názoru, alebo hoci čo, ale tu nám ide dole práve disclaimer, že všetko myslíme ako vtip, lebo sme veľmi nevzdelaní ľudia, ktorí doslova... Ako, videl si. Ja vôbec neviem, čo sa stalo na tom letisku v Hurgade. Ale čo sa stalo? Ona išla, myslím, s tým... A nie, ona žila s tým dieťaťom, myslím, na dovolenke, a oni ho mali striedavé. Ona žila s dieťaťom na dovolenke? V Egypte, nie na dovolenke. áno, v Egypte. Nie, však ona ušla s Egypťanom, ak si dobre pamätám. Áno, wow. Áno. Nie, fakt? Aha. Nie, ježiš, to musí byť hrozná rana. Pre slovenský fašizmus. Pre tradičnú Slovensku. Keď vodcovi ujde žena za v podstate... Však ale ona je imigrant. Áno. Ekonomicky možno. Asi nie. Skôr by som povedal, že ideologicky. No, existuje sexuálny imigrant? Skôr turista, nie? Turizmus existuje. Myslíš, že ja ako škaredý človek by som ušiel do Tajska alebo niekde? Áno. Niekde, kde to vravel minulé Wilder, že je dobre. V Kolumbii? Tam určite. Áno, ale ešte vrál tú druhú krajinu, že tam sú tie baby, ktoré ťa berú iba preto, že si bielý.
Tak to by som mal konečný úspech. Že by som bol, no, bol by som sexuálny imigrant, keby som tam presťahoval. No, ale toto je smutné. No dobre, ale toto som, čiže on ukradol to dieťa, alebo uniesol, alebo jak sa to hovorí? No, on vzal mal... si naspäť, tak. Ja neviem. Ja myslím, že on si ho mal akože že na tú striedavú starostlivosť, alebo také niečo, okay. Na chvíľu mal ísť za ním a potom s ním zrazu prišiel na Slovensko. Myslím, že takto, nepamätám si to, myslím, že takto bolo. Okay. No ale musí to byť veľké, to je nepríjemné. Zrovna vodcová žena, vieš? Hoci koho iného, ale proste vodca je vodca. Áno. Je on jeden. Ako zistil Miňo Mazurek. S Milanom Uhorikom. Och, to veľmi veľa sa máme. Dobre, Marek, mach. Áno. Ako sa máš? Vynikajúco sa mám. Vy sa máte ako? Výborne. Ešte povedať celkom. Musím sa povedať, že asi preto sme ťa aj zavolali, že veľmi dlho už mi neprišiel domov nejaký výhražný list alebo nejaká správa, že ženu ti oblieme kyselinou alebo podobné chujoviny. Tak asi príliš dobre sa máme, tak ideme to trošku... No dobre, dobre, dobre. Takže prišiel si z Jesenice. Áno, z Jesenice. Z mesta snu, ako som dneska hovoril. Toto, jak môže prísť druhýho z Jesenice, Kristo? Zlý booking, kamo, toto je veľmi zlý booking. Mali by sme si Seničanov rozhadzovať. Op epizódu, lebo... A teda koľko máš rokov, keď sa ťa takto musím opýtať? 20. Tak asi bude najmladší, nie? Áno, najmladšieho, čo sme mali. Nikto nemá menej. Nikto nemal menej ako 20, určite. Nie. Možno Explo. To je pravda, Explo mohol mať menej. A nie, tiež si nemyslím. Ale tiež si myslím, že nie. Keď ho už pustili do Japonska samého. To je pravda. Asi aj, si najmladší host. A pritom to je smutné, lebo vlastne ako najmladší si aj najviac politicky angažovaný host, akého sme asi mali. Lebo ty naozaj prichádzaš s naozajstnou politickou agendou. Ty máš v podstate veľmi jasný svetonázor, ktorý prezentuješ. Čo napríklad tu v Luživčákovi my sme sa vždy zaprisahali, že nebudeme politikárčiť a budeme proti všetkému tomuto. Akorát tu dávame veľkú výnimku, ale je to očividná kokotina. Akože, není politický názor, keď si proti fašistom. Len hovorím, to je to normálna, je to normálna vec. Normálna je to, existencia, hej, tak by mal normálny človek zísť. Je to, že tvoja mama a táto ťa vychovali aspoň trošku priemerne dobre. Len hovorím. No, ale ako je to možné, že ty si tak proti tým fašistom? Čo sa stalo? Bol si na tabore. Nie, fašista bol vychovávateľ. Nebol som na tabore. Kde sa ťa dotýkal, fašista? Keď si bol malý. Ukáž na Mortim, kde sa ťa dotýkali. Boli to ešte branci vtedy, že? Lebo ty mohli robiť v lesoch veci. Nie, no ono, ja som k tomu prišiel tak postupne, že... Ja neviem, možno od 12 ma zaujímal komunizmus. Akože tak, že Severná Kórea, čo sa tam deje. A 12-ročný nemohol som to pochopiť, ak je to možné, že ako ľudia tam žijú pod tým. Vieš, že... OK. Že prečo? No a tým som sa tak postupne dostal k politike, že ma to ako zaujímalo, bavilo ma to a potom v marci v roku 2016 u nás boli parlamentné voľby, v ktorých sa Kotleba dostal do parlamentu. A ja som sa vtedy rozhodol, že vzhľadom k tomu, že to akože z veľkej časti bolo práve vďaka prvovoličom, áno, mladým ľuďom. To bola veľká zaujímavosť, že Kotlebu až tak veľmi sa nezvolili starí paprdovia s krčmi, ktorí majú plnú hubu reči o tom, ako toto, ale áno, potom voliť ani nejdú. A už vôbec nie tí naozaj presvedčení fašisti, lebo tam by si ich tiež koľko percenta našiel, ale veľmi, veľmi, veľmi pomohli prvovoliči vtedy, no. No a vzhľadom k tomu, že vtedy... Akože nebolo nejaké miesto také, že vyslovene pre mladých ľudí spravené, že tu sa pozrite, čo sú oni zač. A tak som sa rozhodol, že to spravím. A tak som to spravil. OK, a volá sa to ako? Mladý proti fašizmu. Oh. Akože web, alebo čo si vytvoril? Vtedy to bol web. Najprv to bol web. Normálne, bolo že www.mladýprotifašizmu.sk. Áno, a dá sa po to dostať aj cez www.ľudovastrananašeslovensko.sk, tak tiež sa to tam presmeruje. Krásne. Čo, kúpil si im domenu? No, prečo nie? Jasne, že hej, come on. Aj Republiku si mal kúpiť. To už nakúpené Božkov. To je pravda. Keď ideš na www.republika.sk, tak ti dáš, že koľko fleš rumu Božkov Republika si chcete kúpiť. Bol to najprv web a tam, ja neviem, 30-40 článkov tam mohlo byť o tom, že koncentračné tábory, čo sú Kotlebovci zač, nejaká história, slovenská pospolitosť, také veci predtým. A skadiaľ si čerpal pri výrobe tohto prvého webu? Normálne akože vtedy vedel som, že tie články musím zdrojovať, dával som tam na spodok takú normálne, že paličku, pod tým bol, že zdroj, 1, 2, občas aj 3. Celé táto, že normálne, že žurnalistický charakter práce. Snažil som sa. Tak, okej. Okay.
Mal som 15 rokov. Tak to hovor na Gaba, on je z tej oblasti. Geodet. Geodet. Komik Geodet. No a k tomu som spravil vtedy Facebook. Instagram, akože no, bol, ale ja som vtedy to nejako nevenoval mu pozornosť. K tomu som spravil Facebook a tam som zdieľal tie články, ktoré som dával na ten web. A potom som zistil, že to nefunguje. Lebo mladí ľudia, ktorí čítajú dlhé články, väčšinou nevolia Kotlebu. To je tá vec. Mm-hmm. K tomuto som sa chcel dostať až oveľa, oveľa ďalej, ale keď už si to načal, tak ako, vieš, kričať, že fašizmus je zlý v axiome nedáva veľký zmysel. Vieš, alebo v hociakej z našich ale obľúbených kaviarní. Ale ísť na zápas Slovanu futbalového a nabrať odvahu tam zakričať. To už smysel dáva. Ale aj to je také presné, vieš, niekde na okej, že... Fašizmus je kokotňa, že čo? O, čierny znamená, jedné. Slovan do toho. Sport, let's go sport. Vieš, že toto je tá halu, že vlastne ako sa dá riešiť nejaká takáto otázka, keď vlastne ten zásah... Vieš, že bublina si píše pre bublinu. No áno, to bol ten problém, ktorý som sa vtedy vlastne snažil vyriešiť. A ono sa to postupne začalo tak formovať, že zistil som, že trochu fungujú nejaké memečka, tak som vtedy nejaké zdieľal. No, nebolo to, že by som to kradol, normálne som to zdieľal, tak jak sa to má. A to fungovalo trochu viac, potom som to teda kombinoval s tými článkami a postupne to došlo k tomu, že dnes je tam taký ucelený dizajn takých jednoduchých krátkych príspevkov. Hore je obrázok, dole je nejaký krátky text, väčšinou na jednu, dve vety, tak aby si to každý prečítal. A na tom je to celé postavené. A stále si sám? Ja mám pocit, že už sa ti tam pridalo viacej ľudia, že už to máte ako celú nejakú... Ja som teraz kompaniu. Predseda občianskeho združenia Mladý. Blech! Iba Mladý sa voláte, hej? Toto občianske združenie sa volá Mladý, s Mekými. Áno. Čiže Mladé Sorošová, aby sme to preložili. Hej, hej, hej. Už ste tam mohli dať americký dolar, pred a za. Mladý. Aby to mali lepšie tým odezolať. Len hovorím. Fuch, a ja som v nejakých dvoch občianskych združeniach. Je to hrozné. Najviac sa mi podarilo byť, čo som, v Pán Zverov, som v jednom, máme oficiálnu pozíciu, som si vymyslel, že som Pán Zverov. Je to v podstate, že tajomník, ale mala tieto naúrať dobrú chvíľku, takže nám pustila oficiálnu pozíciu Pán Zverov. A túto v Lužičakovi som tiež chcel byť. Chcel som byť arcimák a ste mi to zrušili, lebo teta mala zlý deň. A som... Ja neviem, ja som to všetko nezakladal. Ne? Zakladal náš právnik. No, a ja som chcel byť, že arcimák, že moja oficiálna pozícia musím byť arcimák, keď už mám byť v nejakej takejto chujovine, ty vole, byrokratickej. A zdá sa mi, že to zamietli. Ja som len nejaký štatutár, či čo, je to hrozné. Je to úplne hrozné. No a ty si vedúci dokonca ešte aj. Predseda. Predseda. To je tu čo, kto je u nás? Ja som predseda. Ty si? Tak sa bavte. Úradníci zase. No a to občianske združenie som spolu založil s Ondrejom Vráblom. My sme spolu začali robiť na... On tú dedinu založil! Vráble. Vráble! Pozdravujeme Vráble! Kokoza, ty si... A na začiatku sa nás pýtal, že už viete, čo sa ma budete pýtať? Jasne, viem, budem čakať, pokiaľ spomenieš Vráble, kamarát. Ježiš, veľmi som rád, že si tu. Veľmi som rád, že si tu. Hovor, pokračuj, nenechaj sa rušiť starcami. To tiež došlo tak postupne, že my sme vlastne sa rozhodli, že ideme spraviť sociálnu sieť pre ľudí z LGBT komunity. Buzeráni! Facebook pre buzny? Tak, pre buzeráňov. Pardon, pre LGBT. Pre buzeráňov. A musíš to napísať all caps. All caps. Buzeráňov. Buzeráni. To som, včera som to pozeral akorát, že ty ani len vulgarizmus nevieš napísať. Dobre. Vieš, čo myslím? Že niekto chce... Keď niekto napísal, že och, ty buzeráni, ja som to čítal a bol som, že wow. Ale buzeráni je krásne. To je strašne krásne slovo. To je nadherné slovo. To je, len si to povedz, buzer, to je jak budzogáň. To je krajšie, jak gej, ale hoči buzeráň. Oveľa, ty oveľa. Ty môj buzeráň. Gej není dobré slovo na homosexualizmu. Na otáčanie, na špásovanie, na zdrobneninky není dobré slovo. Len nemôže, gejko je ako keby, je, všetko je to útočné. To znie ako ťažká urážka, znie gejko. Znie to ako urážka, že čau, že gej múr, alebo hoci čo. Ale proste ale buzeráňa, ja z buzeráňa viem urobiť 10 slov. A dal mi to niekto, to ich nemá rád. To je úplne v opiči. Prepač, pokračuj. V pohode. No, okej, okay, spravil no. Si pre buzeráňov. Volá sa to, že duh je ská. Ó, to poznám. Však ale to sa vám zdieľal, keď ste za... OK, dobre. Akože pri sexuálnom živote homosexuálom sa to mohla voľať aj druhý SK. Dobre, poďme ďalej.
Ani nechcem, aby si to vysvetlil. Ani nechcem. Podľa mňa to nemáš premyslené. No a to vychádzalo z Mladí proti fašizmu. Áno. Chodili tam nejaké články, správy o tom, že teda niektorí ľudia z komunity majú taký a taký problém, že neviem, nedaj Bože, ich rodičia volia Kotlebu a vnímajú to tak a tak. A teraz, že akože, čo majú robiť? Vieš, lebo akože s kým za tým pôjdu? Ideálne, keď bývajú niekde na Orave v nejakej dedinke, kde býva okrem nich ďalších 50 ľudí. A každý sa s každým pozná. A 149 volí Kotlebu. No. Každý sa s každým pozná a komu sa s tým zdôveríš? Komu to povieš? Alebo že s kým sa o tom porozprávaš? Vieš, nemôžeš to dusiť v sebe. To nechápem. Je to veľmi relevantná vec. Tak sme teda riešili, že čo s tým? A zistili sme, že niečo také, ako by sme chceli spraviť tu nie je. Respektíve konkrétne také niečo, ako sme chceli robiť, to ani nikdy nebolo. Tak teda, že to spravíme. A ako je to možné? Lebo akože však už vtedy určite fungovali všetky tieto Tinder, ale Nie, myslím skôr tieto akože moderné mladé portály pre mladé, ktoré sa tvária, že a proste Refresher, Noise a všetky tieto veci. A tieto sa nikdy nestali? Tak akože vieš, lebo... Oni nie sú sociálne siete. OK, chápem. Čiže okay. Tá myšlienka stojí na tom, že vytvoriť miesto, dajme tomu, že sociálnu sieť, na ktorej sa každý bude môcť správať anonymne, ale zároveň bude mať istotu, že tí ostatní, ktorí sa tam tiež môžu správať anonymne, sú reálne osoby. To si práve vymyslel absolútne geniálny návod na sociálnu sieť, ktorá sa bude volať Šikana Book, kde si ja môžem anonymne prísť dojebať hocikoho, ale je mi zaručené, že to bude človek. Že to bude reálny človek, áno. Náhodou nedojebem nejakého ruského bota. Keď Even už... better, nestrácam čas. Dobre, pokračuj. Zatiaľ to znie ako vec, ktorá by sa mohla veľmi rýchlo zvrtnúť. No a zároveň teda, aby sa toto nestalo, tak to je moderované. Okay. Čiže tomuto aktívne predchádzame, aby sa to nejakým spôsobom zvrhlo. A to bol teda taká, že teória. Nice. To bolo niekedy na jeseň pred minulého roku už, tak sme sa teda rozhodli, že spravíme tomu crowdfunding. Na tom sa zároveň zistí teda, že či to ľudia chcú. Či je to viable. No. A ten sa vyzbieral. Vyzbierali sa tam tie potrebné financie, ktoré sme potrebovali k tomu, aby sme to mohli spraviť. No a potom za 3/4 roka to bolo 14.7. myslím hotové. 2020. Okay. No a vtedy sme to spustili a za rok tam máme 8500 zaregistrovaných. Ako sa to volá? Daj plak, dáme aj toto. Duhieska. Duhieska. Tuto napíš to na internet, Franky. Duhy. No a máme tam zaregistrovaných 8, myslím, že 8500 ľudí, ty si medzi sebou za rok poslali 700 000 správ, že akože my sme spokojní s tým. A dúfam, že tí ľudia tiež. Sedí to nejak? 4% sa hovorí, že je homosexuálov, nie? Tie percentá sa hýbu v závislosti od krajiny a tam ti to dosť môže ovplyvniť aj to, že niekto ten argument zneužíva s tým, že keď, že dajme tomu, že v Nemecku je to viac, lebo to akože ľudia tolerujú, tak potom sa tam... Množia sa podporujú navzájom. No, lenže tam ide o to, že či sa človek bojí alebo nebojí v rámci nejakého prieskumu sa s tým zdôveriť. Čiže... Ono, tie percentá sa hýbu, môže to byť niekde medzi 5-10%. A keď si to tak zoberieš, že my sme to aj počítali, že koľko ľudí pozná priemerný človek, tak vo svojom okolí, akože teraz beriem, že susedov, v práci kolegov a podobne, tak priemerne by si mal mať asi 30 ľudí z komunity. Čiže 30 homosexuálnikov by mal poznať každý. By mal poznať každý. Otázka je, či... Teda takto, 30 homosexuálnikov každý pozná. Áno, len otázka je, či vie... Či vieš o tom, že sú homosexuálnici, či to prezradili, či už robili nejaký ten coming out a tak. Aj si, to znamená, že... No ja si tak narýchlo viem spomenúť... Ježiš, Gabo, fakt ideš filtrovať svojich kamarátov v hlave teraz? No dobre, pohode, je to aj tvoj podcast, Polky. Nie, dobre, na nejakých 7 si spomeniem teraz, že narýchlo. Iš to je viacej, lebo však ja som bol vystupovaný nejakých gay prideov a tak, ale takých, že blízkych ľudí mám asi, že 7. Verieme akože aj susedov, v práci, kolegov. Jo, nechodím do práce. Ja nemám ani jedného. On iba rozpráva ako buzer. Ja nemám ani jedného, ja to ich nenávidím full ako skupinu. Čo si, ty vole, odporné. Okay, odporné, dobre, čo to oni robia, ak sa dotýkajú penismi, ale foj. Ach, nechutné.
Minule niekto dal reklamu, že sa držali zase dva rúk chalani a som písal drahé HM. Čo, ale IKEA? Čo, IKEA? IKEA s tým mala veľký problém, nie? Oni má nejaký katalóg. Toto nepochopíš. No ale vieš čo na tom smutno, že IKEA ten katalóg musela stiahnuť. Mali z toho obrovské... Fakt? No áno, samozrejme. To kvôli... som nepostrehol ani toto. Ale nie. No, dávnejšie to už. Oni dali to, to je veľmi stará vec. No stará, 2-3 roky dozadu to je. Oni to dali takto, ne? Myslím, oni... že ak si to dobre celé pamätám, a teraz fakt neviem, ak si dobre pamätám, som to kauzu, bola to IKEA a mala tam odfotenú nejakú spálňu, alebo čo, postel skrátka, kde myslím, že boli dve baby. To je veľmi slabý ťah to stiahnuť. To je ako ten beblavého kamera, čo fajčil jointa, povedal, že fajčil jointa a všetci, že fajčil si jointa, on že nie, moc, nie. No tak... Nevyužil si šancu, mega si nevyužil šancu. A ten druhý fajčil, ale nešlukoval. Aj to je ten z druhej ten strany. Kaliňak. To je ten mladý Kaliňak. Vyzerá jak ty ináč. Vyzerá ako ty. Tiež ma v očiach takéto, že ja zmením svet. Mm-hmm. Akorát nechcel by som, aby to zrovna bol. Aby sa to jemu podarilo, hej. No. Vieš, že niektoré deti, vieš, aj mal, predstav si škôlke, to musí byť popiče, že ten malý Miško, že on má akú iskru v očiach a potom vidíš, že ten malý Miško, že ako má iskru v očiach. Mm-hmm. Ale, vieš čo, ty sa nesnaž, Miško, dobre? Hej, hej. Myslíš, že vedeli o Hitlerovi, že bude Hitler, keď bol malý Hitler? Myslím, že malý Hitler robil nejaké veci predtým, ako bol veľký Hitler. Ja som teraz pozeral dokument, akože viem, že keď Hitler už bol dospelý Hitler. Ale keď bol malý Adolfko, keď bol v škôlke. Myslím, že bol, že bosoval alebo tak, lebo on ako v dospelosti mal neuveriteľný talent. Na teda rečník a na všetky tieto odrby a získavanie si kamošov, on mal neuveriteľný. Myslím, že bol aj v škôlke ten, že koľko dobre, v útorok je kôprovka. Pokiaľ mi sa podarí presvedčiť väčšinu detí, že to vyjebú na zem, oni nám už neurobia kôprovku. Ja by som šiel naopak, keď sa podarím presvedčiť väčšinu detí, aby mi dali svoju kôprovku, budem mať veľa kôprovky. Takto a celý pondelok chodili, že zajtra bude kôprovka, bude to otrávené. Ideálne to rovno nechaj tu na stole. Na kontrolu. Toto ma vždy zaujímalo. Aj teraz boli, videl si určite diktátorov, nie? Na Netflixe, How to Become a Diktátor. Nie. Nevidel si? Nie, nepozerám Netflix. Ty si sem došiel tak nepripravený na nás dvoch. Prečo nepozerá Netflix, prečo? Nepočúva pesničky, nepozerá podcast. Ja počúvam pesničky, ale nepočúvam ale nepočúva text. Tak to ti zahráme na Credence a Bubon a tak to bude. Na Hura Torpedo. Prečo nemáš, ty nemáš Netflix, nepozeráš, čo sa deje, čo je, však, ako, čo? Ja neviem, akože mňa to nebaví nejako. Ako Netflix, ako inštitúcia? Nie, akože pozera, takto. Ja keď niekde prídem a že je tam pustený film, a ja si tam sadnem a potom sa na ten film zapozerám, tak ako ja ho pozerám rád už ten film. To je veľmi neslušné ináč, pokiaľ ti dojde na števa nechať zapnutý film. Neviem, kam chodíš, Ja myslím napríklad tatina v obývačke, hej, že prídem do obývačky, dobra. Má niečo rozpozerané, akože pozerám to s ním ideálne, keď je to od začiatku, že to vidím. Neslušné, tatina to pozná celý život. It's enough of you. že to vidím celé, ale... Akože málo kedy sa stane, že by som si niečo tak pustil, že by som si to akože chcel pustiť. Že... Fakt, lebo svet je absolútne naplný. Ja takto pozerám zvieratka, všetky veci, všetky dokumenty ohľadom. Akokoľvek, čím viac ma nahnevajú cez deň ľudia, tým viac potrebujem pred spaním vidieť iba zvieratka, ako sa správajú ingenious, alebo úžasne, alebo sa milujú a pomáhajú si. Ja som takto pozeral na Apple TV, boli také nejaké zvieratka, taký nejaký malý svet. No, nepamätám si, ako sa to volalo. To bolo dobre, to som si pustil vtedy. Zvieratka ale inak... sú liek. Lebo vieš, ja napríklad predpokladám, že tak ty tým, že si sa rozhodol, že si takto aktívny, tak tvoje rozhodnutie doslova bolo, že okej, teraz sa budem celý život vybavovať s ľuďmi. A dosť často nie s ľuďmi, ktorí sú rovnako na tom názorovo ako ja, čo znamená okamžitý konflikt v spoločnosti. Či už je to slušná spoločnosť a je to slušný konflikt, ktorý sa vydebatuje, alebo hociak iný, stále je to konflikt. Je to stred záujmu, stred názorov, je to hocičo. A to musí byť extrémne únavné. Ja si to doslova ani neviem predstaviť. Ja sa celý život snažím stretávať iba s ľuďmi, ktorí so mnou súhlasia. A aj z tých mám také nervy, že pozerám šteniatka pred spaním. Čiže, fuf. Vieš čo, akože ako kedy, ale mňa to niekedy baví. Ty si jeden z týchto, že? Ale akože napríklad, že ja keď si zoberiem... Sám sa mučí. Sám na schvál ide... To je. Tak keď plačková sa natočí hola a potom ide pozerať komentár, že všetci sa mi pozerajú na kozy, no. Nej, lebo... Pšomín. Takže ty namiesto Netflixu chodíš sa háda s ľuďmi na Facebook. Tak by som to nepovedal, ale... Ale áno.
ale ako Gabko hovorí, akože treba bojovať s hlúposťou, lebo je to nekonečný boj, akože v tomto sme ti vlastne veľmi zaviazaní. Ja osobne som ti veľmi vďačný, lebo robíš v podstate, že robotu za mňa. Lebo mne sa nechce už hádať s hlupakom. Ja reálne som na to prišiel, že ja radšej, a nie je to správne, ja radšej nevysvetlím a opustím priestor, ako by som mal vysvetľovať. Lebo už som cynický. Už som proste som cynický človek, ktorý si uvedomuje, už toľkokrát som niekoho vôbec nepresvedčil o ničom a iba stratil čas, ja, aby som bol, že vieš čo, fuck it, proste fuck it. Radšej si pozriem šteniatko, oni sú zlaté. Oni ten citrón nevedia, vieš, ale aj to kyslé, ale chce ho spápať. Je to halus. Ja som ti veľmi vďačný za to, že to robíš. Ďakujem. Ale musí to byť zaujímavé, lebo tak keď si začal, tak si mal ty vole pod 18, nie? No ja keď som začal robiť ten web, tak som mal 14. No, ale keď si toto oficiálne všetko založil a toto združenie a vytiahol to viac menej akože mimo. No keď začalo to občianske združenie, tak ja som musel vyslovene čakať, až budem mať 18, lebo to sa inak nedalo. Nemôžeš založiť si občianske združenie, kým nemáš 18. Vďaka Bohu, ináč slovo. Lebo ja som to riešil už aj predtým, len som teda zistil, že to... Ináč by boli občianske združenia, veď milujeme TikTok, na čo vám prispievame? Čiže sme potom normálne spravili to občianske združenie. To bol inak zážitok. To hovoril si, že všetko, čo tu povieme, môžeme povedať, a je to vymyslené a nie je to pravda. Áno, áno, je to tak podľa toho. Tu som život, máme 100 neviem koľko epizód, živote som tu nepočul padnúť jedinú pravdivú informáciu. Dobre, super. Vôbec. My ani nie sme na to určení. Jasné, čiže normálne vymýšľame si, áno. Toho do aktualit potom. Zmysleli sme si taký nápad, že založíme to občianske združenie elektronicky. Akože podáme žiadosť elektronicky, že všetko spravíme elektronicky, nebudeme to akože papierom. Teoreticky by to malo byť aj lacnejšie, nie? Keď podáš elektronický kolok, je to áno, bolo lacnejšie. No a akože tak sme teda poslali, ja si to teraz už presne si ten proces nepamätám, čiže a samozrejme on je vymyslený, čiže možno niekde sa pomýlim v ňom, ale... Určite. Ale... Akože teraz, že ja predstavoval by som si to tak, že pošlem niekde tie stanovy, zároveň s tým zaplatím nejaký kolok, oni teraz sa na to pozrú, teraz mi odpíšu, áno, máš to v pohode, a teraz mi akože elektronicky k tomu niečo pošlo naspäť, hotovo, vybavené. No, pošleš im papiere, oni teraz najprv si tie papiere musia naštudovať, aby ti potom oni manuálne poslali ten kolok, ktorý ty musíš zaplatiť. Keď zaplatíš ten kolok, tak od toho by mala plynúť akože 30-dňová lehota, že ty im to síce pošleš už predtým, ale tá 30-dňová lehota plynie až odtedy, keď ty si... im zaplatíš ten kolok. Áno, samozrejme. Oni nevystupujú bez toho, aby už mali honorár. Zadávajú, ani kura nehrabe, come on. No a akože, že popri tom to zaujímavé to bolo, lebo ministerstvo má na webe, ja neviem, asi že 9 čísel, a z toho tak priemerne jedno funguje. Ja si pamätám tú adresu, že to som posielal, že tá adresa mala asi 17 riadkov a tak sú aj tie čísla, že to ide, že na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, odbor vnútornej správy, oddelenie dačoho, a až potom, že no do Bratislava. No a teraz akože, že chceš sa tam dovolať, vieš, že, lebo akože posielal si im tam, ja neviem, pred mesiacom a pol tie papiere, ešte nemáš ani ten kolok, akože čo sa deje. No tak ideš postupne, začneš obvolávať tie telefónne čísla, ktoré sú na tej stránke. Prvých 8 ti samozrejme nefunguje, to 9 ide. Mm. A keď to potom skúšaš na budúce, to 9 zase nejde, čiže zase je tu nejaké iné, musíš to znovu celé obvolať. A teraz sa tam dovoláš a zistíš, že on to vlastne funguje tak, že ty im to pošleš normálne elektronicky, tam oni si to vytlačia, zanesú to niekomu na stôl, ako keby si im to tam poslal papierovo, len si to teda poslal elektronicky. A ten človek má dovolenku. No. A nikto nevie, kedy sa vráti, takže... Takto sa to ťahá, potom akože konečne sa dostaneš k tomu, že máš ten kolok, musíš tam spraviť ešte nejaké zmeny. Pamätám si, že robili sme zaručenú elektronickú konverziu. Čo? Ja už si to ani presne nepamätám, že čo to bolo, pamätám si, že takto sa to volá. Takže sme štyria a elektronicky sme štyria. Nikto z nás nekonvertoval na iný živočíšny druh. A potrebuješ k tomu ísť na nejaké miesto, že kde sa to dá spraviť. Boli sme s tým najprv na jednom takom mieste, kde sa to akože malo robiť, a tam sa na nás teta tak pozrela, že akože mali by sme to robiť, ale budem radšej, keď s tým pôjdete niekde inde. Tak sme s tým išli na poštu. Mm. A na pošte sme s tým sedeli, ja neviem, možno hodinu a pol. Akože normálne, že sme s tým sedeli za tou priehradkou, nie že sme čakali v rade. A teraz vás museli milovať tí vrade za vami úplne. A teraz konečne sme to dostali na USB kľúči. To akože, že tu to myslím, že keď papier, myslím, že to tak, že keď papier dávaš do elektronickej formy, tak potrebuješ akože potvrdenie o tom nejaké, že proste je to zaručené, neviem, komplikované. No, dostali sme s týmto USBčko, išli sme domov, to bolo, ja neviem, možno 20 minút, chvíľu pred záverečnou na pošte. Dali sme to do počítača, tam nič nebolo.
Ty robíš prde. A no, teraz, nemohla poslať na e-mail, alebo niečo, no. Kristo, čo to, prečo na USBčko? Ale počkaj, tak išli sme, kamenná. Išli sme teda naspäť na tú poštu rýchlo, lebo oni zatvárali, ja neviem, to bolo, že 20 minút to mohlo byť na poštu a za pol hodinu zatvárali. Mm. Prišli sme tam, že 10 minút pred koncom, 5 možno. Teď tak sme... vás videla druhýkrát prichádzať. Tam už počkaj, nebola. Ona, nie, ona tam bola. My sme ju rejpovali, tak iba, že nie, nie. Marika, ty ide s nimi teraz. Chytila tú pištoľ, čo má na zlode, on je gulka do hlavy. Iba gombík, ten červený, veš? Útok, útok. No. Ale nie, my sme tam prišli a niesli sme to USBčko, že akože je to prázdne. Otvorili sme dvere, nič sme nepovedali. Došli sme na poštu, otvorili sme dvere a tá pani z toho okienka, no čo, nebolo to tam, že? Koko, ja by som po nej hodil stoličku prvú. Odkiaľ viete? No a čo ti tá povedala? Teda vedela, že to tam nebolo? Či akože divná stala chyba? Ja neviem, ako potom to tam dala. Potom to tam nahodila znovu. A už to trvalo kratšie, lebo to akože to fungovalo tak, že ona najprv musela zavolať niekde, oni museli zavolať niekde, že ako sa to robí a potom volali naspäť tam niekde, kde no, akože ona volala a potom sa to vrátilo naspäť. Slovensko.sk. Miliarda za digitalizáciu štátu. Potom sme to teda poslali normálne na to ministerstvo, niekoľkokrát sme tam volali, ešte sme sa teda pýtali, že či teda keby sme to poslali poštou, že či to nebude skorej. No, že nebude, lebo teda elektronické sa vybavujú prednostne. Mm-hmm. A že koľko ich je tam pred nami? No, že tak 15 tisíc. Nice. Čiže toto nám potom... A potom sa stalo, že už sme videli na webe, že máme to teda zaregistrované, mm-hmm. ale my sme nemali papier od toho, že to máme zaregistrované, čiže nám to na nič nebolo. Že OZ-ko už existovalo, ale ako my sme s ním nič nemohli robiť. Ten papier nám prišiel na ďalší rok, niekedy, neviem kedy, takže to, ja myslím, že v októbri sa to zaregistrovalo, v januári myslím, že nám prišiel ten papier z toho. A najlepšie na tom papieri celé je, že oni ako to tam akože vyplňali teraz ten papier, tak niekto tam v tom januári napísal dátum. Ale on tam napísal skutočný v tom januári. Mm-hmm. Lenže vzhľadom k tomu, že oni na to mali 30 dní, aby to vybavili, tak ten skutočný dátum tam asi byť nemohol, ale toto si samozrejme vymýšľam. Mm-hmm. A ten skutočný dátum tam byť nemohol. Čiže normálne z toho papiera je to žiletkou vyškrabané a ten dátum je prepísaný. A teraz zoberieš taký papier a ideš tým do banky založiť účet. Ježiši Kriste, kokos toto je. No čiže tak spravili sme OZ-ko a potom sme začali fungovať s OZ-kom. Čiže koľko od bodu... Od prvého kliku, že ideme zakladať OZ-ko po... Digitálne. Ja si to presne, to bolo 2 roky dozadu, možno podľa mňa pol roka to bolo. Jak my. Presne, jak no my. No je to, že tento príbeh nie je vôbec ojedinelý. To je to proste... My sme jedni z tých 15 tisíc tiež. Všetky tieto moje OZ-ka, ktoré tiež som tam niečo... Ja preto som to vzdal. Ja vôbec sa snažím neinteragovať so štátom, že vôbec. Úplne vôbec. Ja som si inak aj živnosť zakladal, že online, cez Slovensko.sk. A teraz vyplníš to, tam to taký obrovský formulár a z PDF-ka tam musíš povypisovať, aké máš zameranie, ja neviem teraz, ako sa to volá, živnostenská činnosť, alebo niečo také. Ja som dal, že personálny rast, lebo v tom je všetko. Je tam všetko. Čo? Osobnostný rast. To je pravda, môžeš to je jedno, čo chodiť robíš. Kamión, hocičo. Predávam tehly v rámci svojho rastu ako osoby. No, lenže to máš akože, že máš tomu taký obrovský formulár, ktorý podľa mňa, že naposledy bol moderný v 90. rokoch. Určite. A k tomu máš PDF-ko a ty to z toho PDF-ka musíš povypisovať do toho formuláru. Nie, že by sa tam dalo zakliknúť, že ako chceš, vieš, že vysúvatku a klikneš si. Musíš to povypisovať a čo je najlepšie, tak z toho PDF-ka sa nedá kopírovať. Jasné, co to bolo, preč PDF-ka, čo si, na čo? Ja som tá, ktorá sa snažil cez slovensko.sk poriešiť clo. Takže sám, vieš, že zasielka, vyklikám. Vzdal som to pri takých veciach, akože číslo letu. Čo ja, akože vyzerám jak bratislavské letisko, dobyče, alebo čo? Odkiaľ je číslo letu? No a teraz, ale to ešte dobre dopadne, lenže ty to povypisuješ a teraz ideš to odoslať a to nejde. Tak sa snažíš dovolať im tam, že prečo to nejde. A oni takí, že... A to musíte v Internete Explorer. Áno, áno. A dokonca som ešte... Franky, čo sme to robili? Javu sme museli downgradenúť. A nie len, že downgradenúť, ale ona musela byť automaticky nastavená, že sa spúšťa hneď so zapnutím počítača, ináč to nefungovalo.
Áno, museli sme downgradenúť Javu a povoliť, že sa spúšťa hneď proti počítača. Ale to, že to nefungovalo, si zistil, až keď si celý ten formulár vyplnil, odoslal a ono ti aj napísalo, že odoslal úspešne, ale už ďalej ťa nepresmerovalo. A hej, vlastne to bolo zle. A s čím sme ešte bojovali, toto bolo, mám že... Asi ja, toto mám asi ja, lebo mne sa nikdy zatiaľ za môj život nepodarilo prihlásiť s tým elektrickým občanstvom. No, tak je to ani presne raz. Tým, že musíš ísť cez Internet Explorer a mať tam tú Javu, na ktorej to oni kedysi postavili. Super. A na žiadne iné to nefíči, musíš ale... downgradenúť dolu. Dobre, ale tak nech mi to príde ten úradník vyklikať. Ale má to byť od 15 rokov, ako máš občiansky, s tým máš vedieť robiť až minimálne do 45, do 50 rokov. S tým majú vedieť robiť. Ľudia. Neviem s tým vôbec robiť. No veď ja som nikdy ITčkár, sa mi to nepodarilo. Nikto neviem s tým robiť. Mám firmu, už 5. 6. rok mám SROčku a v živote som nebol na tej digitálnej schránke. Ja vždy, keď sa idem tam prihlásiť raz za pár mesiacov, tak si musím kompletne odinštalovať všetky aplikácie a nainštalovať nové, lebo prišiel update a nefunguje tá aplikácia s tou aplikáciou, pokiaľ máš iný driver alebo takáto hovadina. A potom ešte pamätáš, že to nejaké to personálne číslo, vaše osobné číslo zadajte ti čo? Koko to čo je, kde, odkiaľ to? Tak všetky tie maily, vieš, do piči hento tamto, tak potom pogoogli, že to je rodné číslo. Len to koko ti nejak inak volajú. Je to normálne tvoje. Keby tam napísali zadajte rodné číslo. Nie, je tam zadané, že zadajte nejaké čísla, keď chvíľku pogúli, že to je vlastne tvoje rodné. No a ja ešte dokončím teda tú storku, že tak som to teda, že na ďalší deň som to teda celé znovu prepísal do toho Internetu Explorer, lebo samozrejme, keď som to v tom Chrome odklikol, tak to zmizlo všetko. Áno. A dolu je taký gombík ešte, že väčšinou, že uložiť formulár. Áno, ja viem, potom som to zistil druhýkrát, keď som to robil. Ale nič tohto nemusíš zistiť, proste sa na to môžeš normálne ako občan vysrať. Pokiaľ oni vedia, že toto je to, že proste toto, vieš, že toto není ojedinelá skúsenosť, čo my tu zažívame. Toto rieši každý. Čiže za mnou, keď dojde úradník a povie, že my vám tam už 7 rokov posielame niečo, ja poviem, dobre, ja sa tam 7 rokov neviem prihlásiť. Ja. A čo mi oni urobia? Čo mi môže úradník urobiť? Myslím, že problém je, že ty, keď si to aj neotvoríš, tak po 15 dňoch sa to automaticky berie považuje za doručené. Dobre, super, ale... Nie, ale zavrú ťa. Za ako? Môžu ťa zavrieť? Áno, môžu ťa zavrieť, lebo to je tvoja štát povinnosť. V zákone je napísané, že tento štát s tebou ako s človekom, ktorý má firmu, komunikuje cez túto elektronickú stránku. Tvojou povinnosť je sa tam prihlásiť. Ale nefunguje to. Funguje? Nefunguje. Funguje, samozrejme. Keď na tým posadíš 2 hodiny s Frankim, tak to funguje. Tak to nefunguje. No. Ja toto vôbec ani... Toto ani... pozícia, Kubo, ja ti rozumiem, ale sudcovi to nevysvetlíš. Veď toto sa pýtam, že akože nevysvetlíš? Lebo ten sudca má tiež firmu, podľa mňa. A on určite bude vedieť, že hej, no je kokot, ja som na jeho strane. Alebo pokiaľ tam bude porota, tak akože každý jeden z nich, pokiaľ vie, že chce mať porotu vystavanú z malých eseročiek a zo živnostníkov. Áno. A všetci, že vie čo, chala nebol 7 rokov na schránke, že hej, áno, my tiež sme! Sme tu len vďaka tomu, že nás pozvali poštou! No, dokončí príbeh. No a akože potom to teda konečne odošleš. A už si šťastný, že si to dorobil elektronicky, vyriešil si to perfektne. Nie si smutný a zničený. Nie, už si šťastný, lebo si to robil 3 dní a konečne to máš hotové. No to... Problém je, že nemáš. Lebo na ďalší deň ráno ti zazvoní telefón, že nemajú súhlas na spracovanie osobných údajov. A že jak vám to dám? No to, keď prídete sem a podpíšete mi to na papier, tak to bude najdôležšie. 3 dní robím všetko preto, aby som k vám nemusel ísť. Hey, no. Ježiš, no a potom ešte veľká sranda je tá, keď sa dostaneš na inštitúciu, kde niečo takéto vidia prvýkrát. Ja som to tu už párkrát hovoril, tak v rýchlosti my sme takto prihlasovali multiplu v Spiskej Novej Vsi na polícii elektronicky. A po troch dňoch sa to podarilo odoslať a po troch dňoch telefonať, že takže dobrý, vy ste posielali elektronické prihlásenie auta? Že no, aha, a neviete, ako to funguje? Lebo vy ste prví, čo to tu takto robia. Vy ste nemali školenie. Tam mali sme, ale to taký pán prišiel, dačo tam preklikal na projektore za hodinu a išiel preč. Ale hej, jasné, však, ale ak si niekedy v živote zažil ten ICE, hey, no. Systém študentský, my sme mali 4 školenia na ICE. A aj tak nikto z nás nevedel vôbec nič. Ja som sa dostal najďalej po kliknite na bežca. Kliknite na ikonu bežca. Som klikol a tam ti vyhodil. Až nejebať, zavrel zdy. Zlato, zapíš mi kredit, ja neviem čo. To neviem, čo je. ICE? Informačný systém vysokých škôl? Nechodíš na vysokú školu. Chodím, ale do Čech.
Aha, a vy nemáte ICE? Á, nie, tam majú šajs. Myslím, že tam my máme šajs. Študentský informačný systém. Šajs. Kde chodíš na výšku do Čech? Hovor. Dobrna. Fakt? Vysoké učenie technické. Vyzerá... Naozaj? Mm-hmm. Slovák. Čo tam študuješ? Small Business Development. OK. Čiže vlastne... To je veľmi nepríjemné. Prepáč, že ti to hovorím otvorene, ale ako small business owner je to veľmi nepríjemné. To ide študovať mizeriu. OK, dobre. Mohol si liečiť zvieratka. Študovať chobotnice alebo nerasty, ale však... Prečo niekto študovať small business development? Ja som, vieš čo, akože za tým je taký príbeh. Ja som veľmi dlho riešil, že kam pôjdem na výšku, lebo čo som nechcel je, že učiť sa to niečo takým štýlom, že ako teraz sa to naučím, nabiflím na skúšky z milión knižiek a potom to všetko zabudnem a... A dostanem titul a... Ty si nikdy nechcel byť právnik? A že tak maximálne 4% z toho, akože budem potrebovať. Tak som riešil, že by som išiel možno skúsiť do Škandinávie študovať. Lenže to je ďaleko. A ja už tu mám rozbehnuté nejaké veci, ktoré tu nechcem nechať. Nejakých fašistov, ktorých treba doraziť, hej? No a teraz som riešil, že čo s tým. A nevedel som vôbec, lebo akože nevedel som nájsť nič také, že čo by mi vyhovovalo, čo by bolo aspoň trochu, akože sa zaoberalo niečím, čomu sa venujem a takže nebolo by to utrpenie pre mňa. A to už bol možno marec. A akože do apríla, myslím, sa majú posielať prihlášky, mm-hmm. alebo tak nejako. A zrazu som zistil, že v Brne, na tom vysokom učení technickom, je tento odbor, ktorý oni robia v spolupráci s jednou fínskou univerzitou a je to veľmi podobné tomu fínskemu školskému systému. Mm. Že, čiže my napríklad teraz v druhom ročníku si budeme reálne zakladať akože právnickú osobu, pod ktorou budeme reálne podnikať na základe niečoho, čo sme akože riešili v tom prvom ročníku a to teraz druhý a tretí ročník budeme riešiť. To je hrozne akože... za trest. To je hrozne za trest. Oni ti zoberú ilúzie počas štúdia. Čiže počkaj, teba normálne v rámci školy si musíš založiť firmu. Ono sa to zaklada, akože myslím, že je to družstvo, ale akože že keď to... Zakladáte družstvo ako celá trieda? Áno, a potom máme v rámci toho skupiny, v rámci ktorých akože... Že tuto Jožo má kravy. Marika má ženy, čo doja kraví. Ale ono zase Jonáš robí výborné one. Crème brûlée, čiže... Čo, to bude robiť v kantíne, no. Jasne. Tam máš tácky, chodí ich poumývať. No, ja som nikdy nepochopil tieto komunistické družstvo, že ako to... Aký tam bol koncept? No, oni si zmysleli, že... Čo to bolo? Čoho družstvo? On vie, jeho zaujímal komunizmus 14. Ako, ja dúfam, že sa nepomýlim teraz, ale... No tak si... to by si sa nemal teda potom info, čo si dalo. Lebo čo fašisti zožerú. Oni si povedne zmysleli teda, že to je blbosť, aby sa akože farmárčilo, že ja neviem, každý bude mať doma jednu, dve kravy a tam bude mať svoje políčko, ktoré si bude sám obrábať. Ale teda, úplná hlúposť, jasne. Že ideme to dať akože všetci dohromady, uh-huh. či sa ti to páči alebo nie. A môže sa ti to nepáčiť, ale to ti nepomôže. A tak si spravili svoje družstva a tam to mali všetci tam spolu. Všetko bude všetkých. Tam akože komunizmus sa snažil zmazať spoločenské rozdiely medzi ľuďmi. To znamená, že nie, že ty máš dve kravy a sušit má jednu, tá sušit bude nasratý na sebe, že ty máš dva, nie? Nie, nikto nebude mať ani jednu kravu. A prídeš si k nám kúpiť mlieko. Dáva to zmysel. Áno, a aj aspoň im vyplatili tie kravy, že môže si potom to mlieko zo svojej kravy kúpiť za tie peniaze, ktoré ti dali za tú kravu? Ja som dokonca počul príbeh, že niektorým ľuďom tú kravu zobrali a tým, že ona potom bola spoločná, tak nikto sa o ňu nestaral a tá krava skapala. No však samozrejme. Plus aj stiskalo hrozné. Si zvyknutý na malý rodinný život a zrazu ťa jebnú do open office-u. By som sa zbláznil potom, tiež. Potom horšie už bolo jedine to, keď si bol nejaký, že buď veľmi bohatý, alebo že si bol nejaká šlachta, tak tebe všetko zobrali a ešte ťa aj zavreli. Tak, toľko k zjednocovaniu do družstiev. Takže vy idete zakladať družstvo. Myslím, že akože teraz právnicky neviem, ako sa to v Čechách presne volá. Ja som si to u nás zapamätal, že to je družstvo. Dobre, ale čo teoreticky budete akože robiť? A koho budete vykoristovať? To je druhá otázka. Keď všetci založia družstvo, koho? Prvákov? Že založili sme družstvo, dojdeš do prváckej triedy, rozdrbežím šit, vezmeš desiatu všetko, že kámo, máš spoločné banány, už máme teraz. Hej, ale si čo? Tu máš šupku? Ja mám banán. Druhá ti zase dostali zadanie, ja už neviem.
No a my sme mali v prvom ročníku predmet, Business Idea Development, na ktorom sme si pripravovali, že čomu sa chceme v rámci tímov, lebo my sme porozdeľovaní do skupín, do tímov, aby sme sa učili akože pracovať normálne s ľuďmi, že nie každý si robí sám, ale normálne akože... Tak to chodí v korporátoch, no poďme ďalej. A teraz to budeme robiť s tým teda, že každý do toho dá určitý vklad. Do toho celého. Finančný, reálne finančný. Každý z vás? Áno. Zo svojich vlastných peniazí. Zo študentov. Peniazí. Áno. Žiadne fínske fondy. nič, hej. Tu zober 500 eur, polož na stôl, bo si doštudoval v druháku, hej? No akože sme tak dohodnutí, od začiatku to bolo všetkým, ktorí sa tam prihlasovali, jasné teda, že to bude takto fungovať. A ono sa to teda platí zo školného. Lebo tým, že to je po anglicky, tak za to štúdium sa platí. Uh-huh. Aha, a... čiže ty si tak šporkáš. Šporkáš si a z toho šporkania školného, hej. Áno, z toho školného sa potom akože časť dá do toho... Ako veľmi si si istý, že toto celé není iba to, že tretiakov naučili pyramidovú hru. Tretiaci dostali toto zadanie. A majú zadanie pyramidovú hru robiť na druhákov. Zhodu na od v tom čase, kedy druháci dostali zadanie vykoristovať prvákov. A všetci si ešte za to zaplatia. Len sa pýtam... A celý tento systém zakápe na tom, že už nie sú nižší ako prváci, tak obsiede nejakú strednú školu. To bude projekt ďalších prvákov, ktorí nebudú mať koho vykoristiť. No dobre, takže si šporkáš a ideš robiť biznis. Áno. A kto povie, že aký biznis idete robiť? To sa ty rozhodneš v rámci toho tímu. Čiže každý... Akože musí ti to výjsť, musí to byť ako zmysluplné niečo, nie že si teraz vymyslíme, neviem, neviem si spraviť bitcoinovú farmu za 500 eur, alebo... Ja neviem, že nerobíte vy všetci celá 3D jeden projekt, ale jeden tím robí jeden projekt. Jeden tím robí jeden projekt. Jeden tím zoberie svoje prachy, koľko je vás týme? 5, 5, 6, 5. 5. Dobre. A teraz, čiže to znamená, že väčšinou jeden z toho týmu vymyslí, nie? Že... Alebo sa dohodne. Napríklad my sme to mali tak, že my sme si vymysleli niečo a potom akože postupne v priebehu toho roka sme zistili, že... Čiže je to strašná kokotina. Áno, tak potom sme si vymysleli druhé. Čo bolo prvé? Povedz, čo bol prvý nápad. Nie, to nemôžem povedať. Chinchiladas! Malé tako naplnené chinchilim mesom. Chinchiladas! No a tak sme si potom akože vymysleli druhé a teraz by sme to akože v rámci toho budžetu, ktorý máme my ako tím, mali rozbehnúť. No a budete to rozbiehať 4. 5. ročník a ak pôjde všetko kurva dobre, tak v piataku budete zahojení, lebo vám vyšiel startup v druháku. Je to možné, no? Je to celkom dobrý spôsob ako decka pripraviť na to, vieš? Yep. No a mne sa práve to na tom ľúbi. No. Že... Preto som si to vybral. Hej, no skrátka skončíš školu a ako jeden z mala ľudí, čo skončia školu, máš portfólio, na ktorom si pracoval v tej škole a nie popri tej škole. Čo je akože podľa mňa veľmi dobrá vec. A zároveň, čo mne ešte vyhovuje, tak tým, že je to z veľkej časti postavené na tej praktickej veci, no. Tak tej teórie také vyslovene knižkovej, že je minimum. Mm-hmm. Čiže ja mám popri tom kopu času na ostatné veci, ktoré ja mám rozbehnuté, čiže ma to neobmedzuje. Dobre, tak poďme k tomu, čo máš rozbehnuté. Dobre, čiže skončili sme pri tom Mladí proti fašizmu. Tam sú teraz obrázky, to nejak funguje tak svojím životom, potom máme dúhy. No a potom v rámci občianskeho združenia máme ešte Správy mladí. To je... Správny mladý? Správy mladý. Správy mladý, aha. Správy. Ja som myslel, že som správny chlapec, som mal keď takú knižku. Som čítal, keď som mal 12 rokov. Dobre, no. A tam je opäť tá myšlienka taká čiastočne, že predchádzať radikalizácii mládeže, ale takým trochu iným spôsobom. Že nie je tentokrát tým, že by sme priamo poukazovali na to zlo toho extrémizmu, ako napríklad v prípade Mladí proti fašizmu, ale tým, že sa budeme snažiť zvyšovať všeobecné povedomie mládeže o politickej situácii, či už na Slovensku alebo vo svete, pričom predpokladáme, že ak niekto má prehľad o politickej situácii, tak pravdepodobnosť, že sa bude radikalizovať, je výrazne menšia. Čiže sme spravili správy, ktorých koncept je postavený na rovnakom princípe, ako sú príspevky na Mladí proti fašizmu, čiže obrázok, dve vety, tak aby proste aj toho, koho to fakt nezaujíma, tak aj ten si to mohol prečítať a pochopil základnú info. Potom sme za to dostali hejt, že je to strašne povrchné, ako tak dobrý, ale ja, sorry, ale... Nie taká dobrá! To, no. A teraz sme povrchní ľudia. Za dva týždne to budú 2 roky, mm-hmm. Aj menej, možno týždeň, to bude rok, čo to funguje a máme tam 21 tisíc followerov akurát, že za rok na sociálnych sieťach 22. Čiže to je len Facebook, Instagram? Len Facebook, mladý. Instagram, mm-hmm. A teda ten cieľ je šíriť to povedomie o tom verejnom dianí medzi mládežou. Cieľovka je teda, že končiace ročníky základných škôl, stredná škola a začínajúce ročníky vysokých škôl. Že keď niekto
keď niekto chce vyslovene dopodrobne si niečo študovať, tak ako my nie sme cesta pre ňo. Ale ak niekto chce byť v tom dianí len tým, že začne sledovať jednu vec na Instagrame, dajme tomu, a chce, aby sa po ňoho dostávali také tie základné veci a nechce byť úplne, že mimo z tej situácie, ktorá sa okolo neho deje, tak pre ňoho je toto vytvorené. No a tu je najzákladnejšia otázka, že vlastne, aký je rozdiel medzi tým, čo robíš ty a dajme tomu kultúrblok? Nie, a ako veľmi dokážeš ospravedlniť to, že nie je to tá istá strana rovnakej mince a nie sú to proste len idei a veci, ktoré sú jednostranne založené a v podstate veľmi ideovo driven? Áno, môžu na teba, tak ako my pindáme na fašistov, na kultúrblok, môže táto druhá strana na nás pičovať ako na liberálov a na mladý proti fašistov. Čiže je to veľmi, že vieš, čo myslím. To je to vlastne druhá strana tej istej mince. Nie, no ale ako to, vieš to povedať, lebo vieš to odzdrojovať a všetko toto. No že všetky tie veci, ktoré tam sú, majú zdroj. Tak. Pokiaľ to sú teda veci, ku ktorým sa ten zdroj dá dať. Tie veci sa zároveň dajú nájsť aj na iných zdrojoch, keďže ten primárny cieľ tých správ je zjednodušiť nejakú tému komplexnú, ktorá existuje. To isté aj v prípade napríklad Mladí proti fašizmu. Prípadne to sú nejaké historické veci, ktoré sú dohľadateľné, že sa stali tak, ako tam sú napísané. A to je podľa mňa taký... Nie je to, lebo akože toto je presne tá halus, že úplne tý istý kultúrblok, na ktorých vlastne nadávame, že dávajú jednostranné správy a že vlastne prekrúcajú pravdu a tak a celé toto, tak vlastne to isté sa dá z toho druhého tábora povedať o nás, o všetkých, o denníku SME, vieš, akože to, čo ty hovoríš na, jak sa to volá, Zemavek, úžasná vec, Zemavek, tak to isté Zemavek povie na Science Today. Napríklad, že čo sa týka teraz konkrétne správ, tak snažíme sa to viesť vyslovene najobjektívnejším spôsobom, akým je možné. Že, skúsim teraz spomenúť úplne príklad. Ja napríklad teraz v rámci môjho osobného profilu na Instagrame sa snažím šíriť povedomie o očkovaní, o tom, že prečo je to prospešné a podobne. Ale zároveň, keď sa teda stalo, že Šúkol našiel spojitosť medzi očkovaním a úmrtím nejakej osoby, tak normálne to k nám na správy išlo. Nebolo to teda, že by sme to, ja neviem, cenzurovali alebo niečo podobné. Skrátka sa to stalo, chceme byť objektívni, tak sa to tam dalo. Potom sme dostali hedže, prečo sme to tam dávali, ale je to tam. Tak lebo sa to stalo. Áno. Hej, no. A akože štandardne takto sa snažíme s tým fungovať. Že keď sa skrátka aj stane niečo, čo sa nám nepáči, tak okej, okay, nemusí sa nám to páčiť, ale stalo sa to, tak to tam ide. Len to je tiež je to vec, ktorú... Dá sa to povedať, dá sa všetko toto, ale v podstate stačí, že tá druhá skupina kričí dostatočne nahlas a už sa do povedomia dostane, že to sú tie liberálne správy, alebo to sú títo a títo. Aj keď ja niekedy nad tým rozmýšľam, že či vlastne to je zlé. Čo teraz? Všetky tieto nálepky, všetky tieto chujoviny, vy ste slniečkári, vy ste ultraliberáli, vy ste toto, toto a vy ste fašisti zase a vy ste ultrapravičiari a takto. Ja som nad tým iným rozmýšľal, že či... My sme, ja som či sa... to už pomáha, lebo bolo to vytvorené na to, aby to pomáhalo buď združovať, alebo rozdeľovať. To bola tá vec, na ktorú boli použité všetky tieto boxiky. Sme všetci, sme ultraslnečka, tak poďte ku nám. Nie, tamto sú skurvení hyeniaci, tak všetci sú, alebo my sme fašisti, všetci ku nám, to sú slnečkári, nazrednení. A teraz ja mám pocit, že už až tak to nefunguje, lebo tradične ľudská myseľ je úžasná v adaptovaní sa na nové slovíčka, na nové koncepty a na toto všetko. A tie veci, vieš, ak sa hovorí, že zľudoveli? Tak zľudoveli. A už to není to až také veľká kategorizácia, lebo všetci sú niečo, niečo, niečo a zľudovelo to natoľko, že každý si uvedomuje, že ja som mix toho. To... Neviem, či to už má taký úspech vlastne teraz niekomu nadávať do slniečkára. Alebo do ultraliberálne. Už som to dlho nepočul. Akože liberál ešte niekto niekde vyťahne. Aj teraz, ale... liberálny fašista letí no, teraz. No teraz sú, že Čaputovečky letia tak, ale aj to je také proste, že už to... Nemá to tie zuby. Čo to malo kedysi to škatulkovanie, že naozaj niekto ešte na začiatku, keď ti povedal, že si ultraliberálny slniečka, tak čo? Oh, že nie, ja nejsem proste zasraný hippík, ty vole, ale som rozumný som. A teraz, že ty zasraný slniečka. A ty že, hej, hej, hej. Tak sa to rozšíril, ten boxík. Vieš, tým ako viacej a viacej ľudí hádžu do... A určite sa to nedie len nám slniečkarom, ale určite sa to deje aj fašistom.
že strašne veľa ľudí, ktorí sú hodení ku Kotlebovi, nie sú fašisti. Nie sú. A nie sú, proste ani to nič nemá s tým, len proste už aj naše povedomie o tom, kto každý je pre nás fašista, sa rozšírilo natoľko, že už tam do tej kolonky zrazu padol aj Ďuri, ktorý len proste náhodou zlý článok si prečítal. Alebo nejakému jednému hoaxu veľmi. A už mi to všetci jebneme do jedného antivax vaku, alebo tak. My sme práve včera sa o tomto rozprávali, že tam je ešte jeden problém, a to, že tie jednotlivé teórie, akože definície alebo teórie, oni majú toľko rozličných možných pohľadov, ako sa na ne pozrieť a ako ich vysvetliť a že čo všetko k ním môže a nemusí spadať. Uh-huh. Že akože teoreticky môžeš byť liberálny konzervatívec, to sa nemusí vylučovať. Áno, však veľa sa to kiska. A bol umiernený konzervatívec. Konzervatívec. Že my častokrát aj tým pojmom samotným prisudzujeme, alebo spoločnosť im prisudzuje význam, ktorý podľa niektorých definícií tie pojmy vôbec nemusia mať. Vôbec, ale proste ani tá vec to nemusí mať, tie vlastnosti. Ale pokiaľ spadá aspoň 30% do tej kolónky, tak to svoj. Toto hovorím, že je to také už zrazu veľmi... To škatulkovanie má zmysel, pokiaľ je to veľmi malá targetovaná skupina, na ktorú môžeš nadávať. Ale pokiaľ je každý druhý už slniečkar, tak to zrazu nedáva veľmi zmysel. A hlavne, čo je problém, je, že my sme sa akože takto pouzatvárali. A to ja... Častokrát sa hovorí, že jedna alebo druhá strana. Ja to nemám veľmi rád, lebo to, ono to tak nefunguje. To není proste, že jedna alebo druhá strana. To je... To je spektrum, na ktorom človek môže byť, že kdekoľvek, a aj v rámci tej jednej alebo tej druhej strany sa tí, akože tej strany, sa tí ľudia medzi sebou dohadujú a nevedia sa na niektorých veciach dohodnúť. A my sa skrátka dostávame k tomu, že my sa začíname uzatvárať v svojich bublinkách, prestávame sa spolu rozprávať, nechceme sa spolu rozprávať, každý sme presvedčení o tom, že ten jeho pohľad na svet je ten najlepší a druhý do toho nemajú čo brblať a všetci by sa tomu mali prispôsobiť. A to je problém, lebo my tu žijeme spolu a pokiaľ si to neuvedomíme, tak sa nikam nedostaneme. A prečo si myslíš, že teraz je to také viditeľnejšie ako kedysi? Len jednoduchá fráza, sociálne médiá? Áno, je to prečo ma napadlo. Akože je to podľa mňa jedna z vecí a tuto je napríklad zaujímavé, že ten pohľad na tie sociálne siete ja mám iný než napríklad niektorí ľudia aj z toho dôvodu, že de facto v úvodzovkách mám pod sebou jednu sociálnu sieť. Mm. Čiže to vidím a viem, ako niektoré tie procesy v rámci tých sociálnych sietí fungujú nie len z toho pohľadu užívateľa, ale aj z pohľadu prevádzkovateľa. A celkovo akože, neviem, my sme sa skrátka začali uzatvárať a odmietame sa spolu rozprávať, nechceme sa spolu rozprávať. A to je podľa mňa chyba. A to je zároveň aj dôvod, prečo ja som napríklad išiel do diskusie s Liviou, že ja... Áno, to si spomínam. To bolo pred Livia vrbami. Už zomrela, nie? Práve naopak, ona má teraz, myslím, babu. Áno, však, ale myslím tak, že internetovo zomrela, nie? Však ona odišla z kultúrblogu. Ja ju nesledujem veľmi, akože ja toto, vôbec, toto sa... Toto akože sa... Ja som ju nikdy nesledoval, ale vždy a sa ku mne akože, niečo dostalo. Ani ja, keď sa ku mne niečo dostane, tak, ale že... A sa ku mne niečo dostávalo. A teraz je a ticho. Teraz podľa mňa už taký rok sa ku mne nedostalo absolútne nič. No, po mňa to bábo, ale inak nič. Je bábo. Aha, dobre, no. Tak teraz 3 roky bude ticho, lebo bábo. Potom bude trošku ťažký comeback na scénu. No a napríklad... Skôr, ja nesú... to bábo? Ja nesúhlasím, to ani... je otázka. Ja nesúhlasím ani s názorom, že s fašistami sa nediskutuje. Pokračuj, hovor. Lebo... No, akože máme druhú svetovú, kedy sa dali beztrestne strieľať, takže treba s nimi diskutovať. Že my tu, akože nám tu fašisti pomaly rastú, respektíve rástli, teraz majú trochu menej, lebo už aj medzi... to je to, o čom som rozprával. Majú že menej, ako... lebo sa rozdrobili, ale rastú. A... Kámo, není to, to, že ich je, vieš, 10 je menej ako 2x6. Oni rástli postupne. A celú dobu oni, čo rástli, my sme sa rozprávali o tom, že s nimi sa nediskutuje. Ale teraz, akože predstavím si takého, že priemerného mladého človeka, ktorý sa rozhodne, že ide voliť Kotlebu, tak prečo? No na základe toho, že teda s niektorými z nich aj v rámci tých vecí, ktoré robím, pracujem, tak akože dospel som k tomu, že ten najčastejší dôvod, s ktorým som sa stretával, že prečo sa teda niektorí mladí rozhodnú voliť Kotlebu, je ten, že lebo je iný. Oni to nesledujú,
nezaujíma ich to, je im to jedno, vedia, že je to tu na prd, neviem teraz, akože konkrétne rozprávam sa, dajme tomu, o roku 2016, je tu korupcia, dobre, jednofarebná vláda Smeru, treba s tým akože niečo robiť, je to na prd, no dobre, a teraz poďme to vyriešiť, ale ja to nesledujem, tak idem hľadať niekoho, kto je najviac iný, kto sa proste odlišuje, kto nie je ako tí ostatní politici, lebo akože môj všeobecný názor je, že všetci politici kradnú a sú na nič, tak idem hľadať niekoho druhého. No a teraz zrazu všetci tí politici, podľa ktorých, alebo teda podľa toho človeka, ktorý všetci kradnú, prídu a povedia, že s tým sa my nerozprávame. A čo prvé podľa teba napadne toho mladého, ktorý sa tomu nevenuje, zrazu prídu všetci politici a povedia, že s tým sa my nerozprávame. To je môj človek. Yep. Idem do toho s týmto človekom. Plne to chápem, ale je to dosť veľmi problém toho, že sú práve že nevzdelaní v politike. No, no a to sa práve snažíme riešiť tými správami. To je... Ja si ale myslím, že dneska je úplne, že ja som totálny ignorant na politiku, nezaujíma to nič, ale tých 10 minút ráno na podcast, či už Smečko, aktuality, alebo hoci čo, to dneska je úplne že takto, že nemusím nič čítať, nič, len si to skrátka ráno zapnem na sluchatka, mám vybavené, viem veci. Toto je podľa mňa cesta. No akože, že môže byť len teraz, že nie každý počúva podcasty, nie každý si chce ten podcast ráno pustiť, nie každý si myslí, že Smečko a Denník N sú dobré médiá, vzhľadom k tomu, že sa tu pred chvíľou mali debatu o tom. A no, my vlastne, čo sa snažíme, je práve toto vyriešiť tým Instagramom. Že keď akože mladí niekde trávia čas, že niekde, že fakt trávia čas, tak to sú sociálne siete. Akože sa to niekomu páči, alebo nie, je to tak. A TikTok. Samozrejme, netýka sa to všetkých, to je kategória sama o sebe. A netýka sa to úplne všetkých, ale teda taká tá najpodstatnejšia časť, tak o nej môžeme povedať, že ten čas trávi na tých sociálnych médiách. No a teraz, ako sa k ním dostať, ak nie na tých sociálnych médiách? Lebo napríklad my sme sa častokrát stretli s tým, že niekto nás povedal, že my sme takí, že len na internete občianske združenie. Nie sme, síce máme aj offline aktivity, ale ak chceme pracovať s mládežou, tak je blbosť pracovať s ňou na mieste, kde tá mládež nie je. Respektíve, kde je náročné sa po ňu dostať. Áno. To je ako kričať v axiome, že fašisti sú zli. Že ak chceme niečo vysvetľovať mládeži, tak buď pôjdeme tam, kde tá mládež je, čo je teda na tých sociálnych sieťach, Alebo či máme smolu, lebo ja teraz nesnažím sa povedať, že diskutovať s mladými v offline priestore je blbosť. Nie je, to je jednoznačne to dôležité. No aj, ale nie je vás dostatočne veľa, aby ste stali na každom výklenku a rozprávali sa s chlapcami, čo ste vo výklenku, a na diskoteke ťa je veľmi zle počuť, keď bliakaš pred DJom, že a Fico vtedy povedal! Musíš si požičať od DJa mikrofón, no. A repovať to ideálne. Lebo akože sú také snahy, že ja neviem, že prednášky robiť na stredných školách. No dobre, lenže to tam teraz ale niekto príde na tú strednú školu, porozpráva tam o niečom, ideálne povie nejaké poučky z prezentácie, akože zažil som takých pár, že príde, pustí si prezentáciu, prečíta to celé z prezentácie, 45 minút, ide preč. A tí žiaci sa k tomu nijako nevrátia. Nediskutujú spolu o tom, nerozprávajú sa spolu o tom. A toto sú podľa mňa veci, ktoré ak sa nerobia systémovo a na pravidelnej báze, tak tá efektivita tam je podľa mňa minimálna. No, čiže toto je ďalšia z epizód Luživčáka, kde sa obraciame na teba, ministerstvo školstva, a znova, už asi štvrtý, piatý krát, žiadam povinné diskusné krúžky. Ja to žiadam to ako občan, robím to už dosť často, lebo vždy, keď sa k tomuto dostaneme, a dosť veľa hostí našich nám už potvrdilo, že jo, diskusný krúžok od základnej školy po maturitu by vyriešil veľmi veľa vecí. Či už od toho, že decka komunikovať, vyjadrovanie, seba dôvera, seba reflexia, všetky tieto veci, až doslova po to, že končíš pri obhajuj si svoju voľbu, toto, morálne riešenia. Ja akože v Amerike už vedia si robiť mock súdy ako keby na strednej škole, v rámci srandy, v rámci diskusného krúžku. Nie, akože podľa mňa diskusia, že akákoľvek je veľmi dôležitá, lebo to, čo som spomínal aj pred chvíľou. Ale musíš to vedieť. Na to, aby si mal diskusiu, musíš vedieť diskutovať. Áno, to je... Čo je obrovský problém. Pokiaľ decka nie sú učené diskutovať, tak neviem, či máš diskusiu. Máš hádku a súboje a Ďurko chce byť pekný pre babí, tak toto. A Marika sa hanbí povedať, ale pritom má milión dolar idea. Vieš, čo myslím? Musia byť ľudia trénovaní na to, aby diskusia mala zmysel. Ano. Ináč máš hádku.
A zároveň, akože, zároveň čo je podľa mňa... Úžasne, jak Slováci hádky, to v tom sme výborní. Tie školy fungujú tak, že... To si konkrétne vymyslený príbeh teraz. Dejepis na základnej škole. Učebnica, tam teraz akože počiarkuješ si ceruskou na hodine. Celá hodina je o tom, že ti učiteľka rozpráva, čo si máš podčiarknúť ceruskou v učebnici, aby si si to doma prepísal do zošita. A presne takisto, ako je to podčiarknuté v tej učebnici, to potom odrapodal. A to nevadí, že tomu nerozumieš. Hlavné je, že si to vedel povedať. Jo, toto máme túto debatu viac menej úplne vždy, pokiaľ riešime vzdelávací systém. A ešte sme tu zatiaľ nemali nikoho, kto by obhajoval toto. Lebo toto je to, čo vždy sa má učiť. Napríklad moja úplne najnovšia idea, ktorú mám poslednú, ktorú sa držím, tak je momentálne výučba cez príbeh alebo teda cez akciu. Pokiaľ sa učíš niečo o niekom, tak sa učíš jeho príbeh životný. Nie roky, kedy niečo vymyslel, ale príbeh, čo vtedy jedol, pil, na akej žurk, s kým sa vtedy kamošiel, kto a ako sa to stalo. Lebo ucelený príbeh ako anekdotu si doslova zapamätáš ako príbeh. Ako naozajstný džem, ktorý máš. Nepotrebuješ riešiť tie roky, nemusíš nič, lebo vieš okolnosti, ktoré sú dôležité. A reálne, akože keď sa napríklad tie roky tie deti učia, tak myslieť si, že si to zapamätajú dlhšie než po najbližšiu písomku, čo s výnimkám, tak to je akože... Jo, chápem. Začiatok prvej svetovej vojny. 1914. Tak. Koniec! 18. 17 to bolo. To bol prestupný rok. Ja len cieľa metóda, viem, Krista. Že takéto veci no sa riešia. A prišli. Podľa mňa sa strašne veľa času zbytočne venuje... úplne rozumiem, že kopa ľudí teraz so mnou nebude súhlasiť, možno som povedal strašnú blbosť, hovorím za seba. Je to ich právo a komentáre nečítaj, čože poma. Veciam pred 20. storočím. Že ak je niečo, čo sa nás spoločensky naozaj veľmi v súčasnosti dotýka, tak to sú udalosti, podľa mňa najmä tie, ktoré sa stali v 20. storočí. A akože, no ja mám jeden taký príbeh, že učili sme sa o jednom pánovi, volal sa Ajatollah Chomejny. A to si... Zmrzlenú mal na Bajkalskej. Strašne milý pán. To je taký príklad, že ja dnes si nepamätám ani kto to je, ani čo robil, ani aký tam bol. Pamätám si meno. Pamätám si meno a to meno si pamätám len z toho dôvodu, že na konci hodiny bol spolužiak sa pýtať učiteľa, že ako bolo to meno. A on mu povedal, že Ajatollah Chomejny. A ja som mu vtedy povedal, že na čo sa to pýtaš, keď si to aj tak nezapamätáš to meno. Akože to nebudeš vedieť dlhšie než po písomku. A on, že vieš čo, že kvôli tebe si to zapamätám. A dnes už to je 5 rokov, že odkedy to je, tak vždy, keď mi napíše, tak mi najprv napíše, že pozdravuje ťa Ajatollah Chomejny. Tak ste sa mali zdraviť, to je pekné. Ajatollah Chomejny. Hej. Aby ešte viac je drblo fašistom z neho. Že už sa zrazu a po moslimsky už hovorí. Chalani. Na čistíme nože. No len hovorím. Je to vec, ktorú hovoríme strašne často a podľa mňa... So Sandrou sme to rozoberali že sa venujeme veľmi, veľmi, veľmi veľa, zbytočne veľmi podrobne dejinám pred 20. storočím, kde sa preberá ten starovek, stredovek a všetky tieto veci. Pričomže dobre, tak tam boli nejakí mnísi a modlili sa a pracovali. No áno, a každá mumia do piči v Egypte vyzerá v podstate rovnako, len bol bohatší, tak mal viacej zlata. Hej, ale prísam Bohu, ja o takých veciach ako... Mečiar alebo komunizmus. Ja som odišiel s nulovými znalosťami o týchto veciach. Úplne nula. Zo školy. Viac menej, akože, vezmi si, že čo sme sa učili, tak podľa mňa po koniec druhej svetovej vojny a potom ďalej už... Ja myslím, že v deviatom ročníku na základnej škole učebnica sa končí tým, že máš koniec druhej svetovej vojny a potom máš jednu dvojstránku o Nežnej revolúcii, alebo že komunizmus. Myslím, že to je tak, ak si to pamätám dobre. A to je... Ale nemáš napríklad žiadny Balkán? Nie, vôbec. Nemáš žiadny vývoj Balkán. Žiadny vývoj Blízky východ. Absolútne. Čo sú, že kámo, oni sa tam iba bili. V podstate do včera. Ešte včera Srbi, že oj boha, to som len v Prahe bol. A reálne, to sú extrémne zaujímavé veci, ktoré sú... No, nechcem byť chuj a je dobre vedieť vojnu rúží a všetko toto, ale sme si až naozaj tak istí, že vojna rúží je tak dôležitá, že by sa vôbec napríklad nemala učiť Chorvátsko kvôli tomu a Srbsko a všetky tieto srandy v Bosna-Hercegovina. Vieš, je to tu. Je to tu. No, áno, je to nám v podstate o dosť bližšie ako Veľká Británia. Aj časovo, aj hociako. Sú to tí istí ľudia. Skoro v tom istom čase.
Len hovorím. Jak sa volá minister? Minule sme ho volali. Jak sa volá minister školstva? Gröning. Gröning! Prestan, znova prestan kresliť týchto Simpsonovcov a naspäť do roboty normálnej. Dobre? Dobre, a ty vidíš aj nejaké výsledky? V rámci čoho teraz? V rámci všetkého svojho konania. Dobre, máš, nie tým, ako ti rastú sociálne siete, že máš 8500 gejov, keby ich náhodou chcel niekto hľadať. Rôzne, tam sú geji, tam je všetko, áno, nie? Áno, oni sú LGBT... Naposledy som bol na I. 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 My akože sa držíme toho, že LGBT+. LGBT, to je jednoduchšie. Akože môžem to takto skrátka. A my to tak používame. Dobre. Naposledy bolo LGBTI a potom Q. Je to tak, akože tých variácií toho, ako sa to dá povedať, je strašne veľa, že LGBTI, LGBTQ, Európska komisia teraz myslím používa LGBTIQ, potom je LGBTQIA+, a neviem čo všetko, my máme LGBT+. LGBTIQ by som rátal, že bude škála tvojej homosexuálnej inteligencie. Že, vieš, LGBT IQ, áno. Áno, je normálne IQ, potom emočné IQ, to EQ, sociálne IQ, tak je potom aj LGBT IQ, že ako veľmi si proste chuj a nemáš ich rád. To, nemôže to byť? Mohlo by byť. Európska komisia, počúvaj ma teraz ty. Chcel by som... Čiže či vidíš nejaké výsledky v tom, že tí mladí menej volia toho Kotlebu, a že sa ti darí nejak na týchto úrovniach. Ak by som mal povedať, že niečo konkrétne, tak konkrétne si... Ja som mal, akože takto, to nebolo tento, to bolo minulý rok, február 2020, vyšla tá moja diskusia s Liviou. Áno, to vtedy... si to bol oný, Sabo. U Miška Saba. To bol vlastne jeho prvá takáto vec, ktorú sa... Miška Saba. Prvý podcast to bol, myslím. Áno, Sabo Sebou. A to vtedy vyšlo, to videlo... 3/4 milióna ľudí, neviem, tak nejako. Mm-hmm. Na YouTube to má 500 000 zliadnutí. A vtedy mi obrovské množstvo ľudí písalo, že chceli voliť Kotlebu a rozmysleli si to. OK. To je veľmi fajn. Toto je jedna z takých vecí, že ktorú... A celkovo aj tá diskusia samotná, akože ja to vnímam ako jedno z najlepších rozhodnutí, aké som kedy spravil. Ja som to nevidel. Okrem toho, ako narodiť sa bielý heterosexuálny muž v Európe. Len hovorím. Videl si diskusiu s Liviou? Videl? Ja som videl nejaký, to je jediná ja vec, som videl som nejaký krátky zostrih a už z toho sa mi ježili. No a napríklad mňa to... Chopina chrbteť. Mňa to bavilo, že celá tá diskusia, akože celé tak, ako to bolo. Dobre, tak, dobre, pre tých, čo to nevideli, skús tak si to chodte pozrieť. Navnadenie, aby si to pozreli. Yeah? Okay. A poviem tak, že zo zákulisia trochu, že ono... Ja som akože... My sme sa k tomu dostali postupne, znovu, bolo to dávno, možno sa pomýlim trochu. Lívia zverejnila niečo také, že s liberálmi sa nedá diskutovať. Tak ja teda, že čo keď sa nedá... Slnečkári, hypizáč. Keď sa nedá s liberálmi diskutovať, tak že poďme si to vyskúšať, da hovorí, že sa to s nami nedá, tak normálne tu poďme sa spolu niekde porozprávať do nezávislého štúdia s nezávislým moderátorom. Ježiš, toto je Gabo brutálny trik. Keď budeš chcieť zohnať babu, tak len povedz, že so mnou sa nedá spať. Každá sa, vieš čo? Áno. To pokračuj, prepáč. Ja mám ten najmenší penis v tejto miestnosti. Len sa starám o kamarát. No a... oni teda, že dobre, takže poďme sa rozprávať a prišli s takými návrhmi, že môžeme to spraviť u nás v štúdiu. Alebo potom druhý bol, myslím, že... Možno sa pomýlim akože v tom onom pre istotu len. Druhý bol, myslím, že na Infovojne, že to môžeme robiť. A potom bolo také niečo, že nedohodneme sa, tak ja som našiel... Že som... Neutrálna pôda pre nich je ich štúdio a Infovojna áno, štúdio. Áno, tak. Ja som to tak pochopil z tých, akože z tej ich komunikácie. Tak som potom našiel, respektíve mal som, že troch moderátorov, ktorých som im navrhol postupne. A s tým, že teda na konci sme skončili... Ja chcem mena. Zuzana Hanzelová? Dve blondinky? Do jednej miestnosti? To by si prehral, ty. Tam nemáš ako vyhrať. Dobre, poď ďalej. No, to som navrhoval prvé, potom druhé... ja som teda s tými ľuďmi nebol dohodnutý. Ja som to navrhoval najprv Livii, teda s tým, že spolu pôjdeme za nimi. Druhý mal byť Mišo Havran, nie? Nie, druhý mal byť z Expressu Braňo Závodský. Braňo Závodský. A tretí... Ja neviem, či si teraz spomeniem meno. Viem, že to bol niekto taký, že výraznejšie konzervatívny z postoja, to bola akože že posledná možnosť, že čo viem navrhnúť, že niekto hodnotovo podľa mňa v niektorých častiach bližšie, akože bližšie, k tebe než ku mne. A s nikým z tých ľudí som nebol dohodnutý na tom, že teda teraz akože my sa spolu dohodneme a ideme napísať Livy. Nie, nikto z tých ľudí o tom nevedel, že ja som jej to navrhoval. A ona to teda zrušila s tým, že nie, že nedohodli sme sa teda na tom moderátorovi.
A potom nám napísal Mišo Sabo, možno ja neviem, koľko to mal, mesiac, dva týždne, neviem, s tým, že on nám to odmoderuje, s čím teda Lívia súhlasila. A ja som s tým tiež súhlasil, lebo ako mne to bolo jedno, že kto to bude moderovať, ja som chcel teda len nájsť niekoho, že... Aby to nebolo u nich vstedy. Áno. A tak som sa na to začal pripravovať. To konkrétne akože, že tá príprava... Čo znamená príprava? Mali ste nejaký okruh otázok, o ktoré ste sa chceli baviť? My sme mali od... Zoberieš fašizmus tuto... No, my sme od Miša Saba dostali témy, okruh témy. A normálne takto, Mišo si pripravil na listickú robotičku. Áno, ale že nedostali sme akože otázky, lenže okruh tém, že v rámci ktorých sa môže tá diskusia vyvíjať. A zároveň ešte tam bolo niečo také, že myslím na začiatku a na konci, že si my navzájom môžeme dať nejakú otázku. Mm-hmm. Čo bola inak akože zaujímavá časť, lebo vymyslieť niečo také... No ako toho človeka v podstate, nechcem povedať slovo dojebať, ale ideálne. No a tak my sme sa na to pripravili konkrétne, ja som to riešil najviac asi s Jurom Foltinom, ktorý dnes robí správy mladý, ten náš projekt. A akože aj s inými ľuďmi som to riešil, s ním najviac intenzívne, akože to boli... neviem, 2-3 dní také intenzívne, čo sme tomu venovali. S tým, že teda sme si to prechádzali takým štýlom, že tu máme nejakú tému, toto by pravdepodobne mohla byť otázka v tej téme, toto by pravdepodobne Lívia na ňu mohla povedať, ja na to poviem toto. Mm-hmm. A teraz, že čo by pravdepodobne Lívia mohla povedať na to, čo ja poviem. Čiže normálne idem, jak my keď si pripravujeme improvizáciu na javisku, že toto poviem toto, niekto mi z publika vykrikne toto, ja ho pošlem do prdele takto, hej? Čiže tu ma zaujíma, ako ste mali úspešnosť v tomto? No, ako je, veľmi ste dokázali prečítať Lívia? To je práve tá zaujímavá časť, lebo ja predtým, než som išiel do tej diskusie, tak veľa ľudí ma odhováralo s tým, že ona je akože dobrý rečník, že do toho nemá ísť, lebo sa tam môže stať, že akože to neudržím tú diskusiu tak, aby som z toho vyšiel nejako zmysluplne, lebo že ma tam akože rozbije. A to, na čo som to ja vsádzal, je, že ona podľa mňa nie je dobrý diskutér, ona je len dobre naučená niektoré veci, ktoré je stále rozprávať dookola. Skrátka, aj niekto niečo dobre napísal, ona sa to naučila a teraz chodí. Ale... A tam veľmi pomohlo to, že ja som si prešiel niektoré jej videá, čo mala, ja neviem, z tých Prideov a podobne, a že čo tam robila, čo sa ľudí pýtala, ako im na to odpovedala a podobne. No a na základe tohoto my sme teda formovali tie veci, ktoré by sa mohli v rámci tej diskusie vyskytnúť. S tým teda, že nepripravovali sme si to tak, že čo ja jej na to poviem, ale že aj čo ona na to poviem mne a čo jej na to poviem ešte argumenty, ja. Argumenty. A keď sa pripraveš doma na hádku. Normálne. Prídem o 4. ráno domov. Žena sa pýta, kde si bol? Ja poviem, u Jura. Nebol si, tam som bol ja. Dobre, tak u Miša. A teraz, akože nerobím si srandu, 80, možno 90% tých vecí, ktoré sme si takto pripravili, ešte aj s tými druhotnými otázkami, ktoré sme si mysleli, že Lívia na to odpovie, nám úplne presne vyšli. Nice, tak to ste kráľovsky odčítali. Čiže tak prebiehala príprava. Takže dá sa povedať, že diskusiu vyhral nakoniec. To hej? Musia posúdiť druhý, ale ja som s tou diskusiou spokojný. Tak, výborne. Dobre, tak... čiže to máme ako jeden z veľkých výsledkov. A čo teraz? Teraz cieľ je rozvíjať to. Mm-hmm. Aby sa to naďalej dostávalo k čo najväčšiemu množstvu ľudí. Najviac to teraz teda vyzerá, že najviac by mohli rásť správy, keďže Mladí proti fašizmu ako také už majú pomerne veľkú poznateľnosť, že tam už akože veľmi to nebude rásť, len to skôr môže akože ísť do hĺbky teraz, že už ľudia o tom vedia a teraz do hĺbky to poďme vysvetľovať. Hej, no ale tak neovplyvníš už človeka, ktorý je rozhodnutý voliť Kotlebu cez stránku Mladý proti fašizmu, lebo on ti na ňu nepôjde sa naučiť. Áno. Tam nepôjde, alebo ti pôjde hejtiť veci. Áno, čiže túto jednu vec sa snažíme, že nemusí tam chodiť. Máme pravidelnú podporu, na ktorej fungujeme takým štýlom, že tie peniaze z toho idú napríklad na propagácie. A tie sa snažíme robiť tak, že neviem, príklad, pápež povie niečo pozitívne o LGBT, tak teraz zameriame to na ľudí, ktorí majú záujmy, že náboženstvo, kresťanstvo, neviem, vek 45+, akože vymýšľam si, ale... Jasne. Odkiaľ máte pravidelnú? Kto vás platí? Ľudia. Akože normálne príspevky od ľudí? Reálne máme spravenú pravidelnú podporu. Niečo ako Patreon? Niečo také, ale máme to svoje, akože máme normálne svoj systém na to spravený. Čiže kde je povedz, kde vás môžem donatnúť? Dajme plak tuto dole. Normálne je ozomladý.sk, stránka. Keď niekto zoskroluje trochu nižšie, je tam podpora. To máte naprv, to musíme mať veľkým červeným úplne hore.
A myslím, že ozemlady.sk/podpora sa dá sa k tomu tiež dá dostať, ale nie som si teraz istý, že a ako presne to funguje, my teda používame, keď to niekde dávam, tak tam dávam priamo ten link, ale cez stránku ozemlady.sk sa k tomu dá dostať. Funguje aj mladyozo.sk, keby sa niekto pomýlil. Čiže cez to normálne máme, máme spravený, alebo teda máme taký model, že snažíme sa teda, aby nám čo najviac ľudí posielalo aspoň 1 euro, pričom už táto 1 euro nám môže výrazne pomôcť, ak nám to posiela veľa ľudí. To ja hovorím stále aj túto Patreonom, že nemusíš veľa, stačí eurko dve. Áno, a akože pre niekoho je to také, že euro, že to im nepomôže. Dobre, ale teraz akože ak si to povie viac ľudí o tom eure, tak... Áno, ak si to povie 1000 ľudí, tak ako už to 1000 eur. No. Vieš, no. A čiže snažíme sa to cez tú pravidelnú podporu. Výhodou je to, že máme na rozdiel od niektorých iných občianskych združení, nie sme závislí od grantov, čiže my takže máme... Takže žiadne deti kapitána granta, žiaden Soros, tretí sektor, normálne. Že akože dostávame aj granty, teda žiadame si aj o granty, z ktorých občas teda nejaký dostaneme, ale nie sme od toho závislí, ak ten grant nedostaneme, tak ten základ, ktorý robíme, vieme robiť aj bez tých grantov. Tak, no. Keď dostaneme granty, tak samozrejme ten základ vieme o niečo rozšíriť. A... fungujeme takým štýlom, že ľudia si môžu vybrať nejaký plán. Máme tam, že 1 eurový, 5 eurový, 10 eurový a môže si vybrať, že eurový, poslať nám 2 eurá, môže sa rozhodnúť, ako chce, na stránke to uvidí. No a potom po roku, alebo po pol roku, podľa toho, aký plán si vyberie, prípadne na Vianoce, od nás dostane nejaký darček súvisiaci s tou našou činnosťou. Akože za to, že nás podporia. To dostávajú aj tí 1 euroví, to dostávajú všetci. A takýmto štýlom teda my sa snažíme, že zabezpečiť to, aby to občianske združenie bolo finančne samostatné, nezávislé. Aby bolo nezávislé. To je dôležitá vec. Nebyť závislý od štátu a nebyť závislý od tretieho sektora. Lebo automaticky ti to znižuje kredibilitu. To je tá veľká vec, že... A toto je skrzeva celé spektrum. Toto akože, pokiaľ ja neverím Smeru, kvôli tomu, že ho platí vole Výboh alebo nejaký iný proste oligarcha, tak úplne tá istá záklapka v mozgu sa ti spúšťa, keď ti niekto povie, že hej, platí nás miliardár z Čiech, alebo sme súkromne platení. V podstate už len povedať, sme súkromne platení, si povedať, že not sure about this. V tomto je tá priama demokracia, jeden človek, jedno eurko, viditeľne lepšia, čo sa týka kredibility potom danej grupy. No a my zároveň vieme, že či sú ľudia spokojní s tým, čo robíme, lebo ak by nám to prestali posielať, tak vieme, že niečo robíme zle. To úplne priamo úmerné tomu, že sa páčiš. Zároveň, čo sa snažíme, je, že... Alebo ja teda zastávam názor, že sú veci, v ktorých by si tretí sektor mal od toho súkromného brať príklad. Napríklad to je efektivita narábania s financiami. Lebo čo je podľa mňa problém je, že niektoré neziskové organizácie fungujú štýlom, že teraz sme dostali grant a máme tam rozpočet 5000 eur na stránku, tak nájdeme niekoho, kto nám spraví stránku za 5000 eur a dáme mu 5000 eur, lebo na to máme grant, pritom akože stránka by sa dala spraviť za 250. Jo, jasne. A čiže toto je jedna z takých vecí, že tá efektivita financií a ten spôsob, akým tie financie fungujú v rámci toho, tak to sú veci, z ktorých by si neziskový sektor mal brať príklad zo súkromného, podľa mňa. Zároveň, čo sa my napríklad snažíme, je, že keď už nám prídu tie peniaze, tak snažíme sa ich minúť tak, aby čo najväčšia časť tých peňazí, ktoré míňame, sa nám naspäť vrátila do toho občianskeho združenia. Čiže investovať. Čiže poviem príklad, pred voľbami boli protesty proti Kotlebovcom, rozdávali sme samolepky, prečiarknutý rovno na dve križ, prípadne odznačiky. A v odznačikoch bol zrulovaný papierik, že tento odznačik si dostali vďaka našim pravidelným podporovateľom, môžete sa ním stať aj vy. Uh-huh. A takýmto štýlom, že sa nám relatívne dobre snaží držať tak, že to, čo my nieme, tak veľká časť z toho sa nám aj naspäť vráti na tom, čo robíme. Príklad, robíme nejakú kampaň na sociálnych sieťach, je tam napísané, táto kampaň je financovaná z príspevkov našich podporovateľov, našim podporovateľom sa môžete stať aj vy tu a tu. Jasne. Čiže takýmto spôsobom sa snažíme fungovať. Dostal som napríklad ja osobne za to taký, že výrazný hejt od komunistov, lebo tí boli nespokojní s tým, že občianske združenie ako narába s financiami, to by bolo asi to zakázané, to by mali všetci všetko robiť zadarmo a za pekný úsmev. Ale to sa bohužiaľ nedá. Toto je zároveň inak jedna z vecí, že my máme taký problém, že my by sme chceli
s minimum financií bojovať proti ľuďom a stranám, ktoré majú milióny eur z volieb a od všelijakých iných možných aj nemožných. To je trošku boj Davida s Goliášom, no toto. Nie, musíš si vyhrať svoje prachy vo voľbách. Čiže... Alebo... musíš si vyhrať aspoň svoje 6% prachy vo voľbách. Jo. A akože, že keby sme tu fungovali štýlom, že nepotrebujeme peniaze na to, aby sa dali robiť obrovská časť vecí a my sa o to aj snažíme. Všetko, čo vieme si spraviť zadarmo, si robíme zadarmo. Mm-hmm. Čo si vieme naprogramovať zadarmo, si sami programujeme zadarmo. Nedávame peniaze cudzím IT firmám. Čo si vieme založiť za 3 dní zadarmo, tak ideme a bojujeme na ministerstve vnútra zadarmo. No a, ale zároveň akože sú skrátka veci, ktoré sa bez tých financií nedajú. Jednoznačne. Sú veci akože, že ja neviem spraviť platenú reklamu na sociálnych sieťach bez toho, aby som na to mal peniaze. Ako, či sa to niekomu páči, alebo nie, ako skrátka to tak funguje. A teraz problém je, že máme tu určitú skupinu ľudí, ktorá by si predstavovala a bola by najradšej, ak by sme zadarmo, nemyslím teraz nás konkrétne, ale ako spoločnosť alebo ako aktivistov, bojovali proti veľkým, obrovským stranám a firmám a ľuďom, ktorí majú na to, čo robia obrovské prostriedky a robia to proti nám. A to sa bohužiaľ nedá. Ja by som bol rád, keby to išlo, ale ono to bohužiaľ nejde. Pravda. Hej, ja s tomto úplne plne súhlasím. Ale ešte raz hovorím, asi úplne najjednoduchšia cesta je vyhrať svoje prvé voľby a mať svojich 6,5%. No len, že na, vieš... Na príspevok ti myslím stačia 3. Istý keš. Voľby nie sú také, že ty z nula upletieš, hovna upletieš bič, vyhráš 3% a máš peniaze. Ty potrebuješ hovna, robiť obrovskú kampaň, na ktorú potrebuješ peniaze, aby si získal aspoň tie 3%, vieš. Keď môžeš mať z hnedého hovna 10%. No však dobré, ale oni tiež nešli bez toho, že nemajú ani euro, tiež obsypali toto. Inak billboardami toto, s prostosťami. Myslím, že LSNS v 2016 mala transparentný účet ku kampani a z toho vtedy bola aj kauza. Polská televízia, myslím, prišla s tým, že ich financuje AVB alebo také niečo. Akože, že im z Ruska chodia peniaze. Myslím, že bola taká informácia. Mm-hmm. Vymýšľam si, nie je to pravda. Čiže myslím, že boli vtedy takéto zistenia, ale každopádne, čo viem, je, že oni mali vtedy transparentný účet a tam bolo, že sakra málo peniazy oproti tomu, koľko toho reálne mali vonku. Že oni mali vtedy billboardy, mali vtedy kampane, podobne. Na transparentnom účte bolo, myslím, 1000 eur a z toho odtiaľ odišlo za polepí auta, alebo tak nejako to bolo. No to tak mal Harabin, nie? Že mu tiež, že mal nejaké veľmi, veľmi smiešné peniaze na účte, ešte ani, že neodchádzali preč, ale billboardy mal, že všade. No to akože toto napríklad, že ja neviem, ale hento v tom 2016 bolo, myslím. Tak ja myslím, že o tom aj článok na mladyprotifašizmu.sk. Skadiaľ získať prachy. Tak ja chcem vyhrať voľby najbližšie, mať aspoň 3%. Skadiaľ si môžem... Musíš mať oligarchu. Nepožičia ti banka? Na voľby? No. V živote nikdy. Není to tak? To je obrovský risk, podľa mňa. Ja myslím, že sieť mala peniaze od banky. Sieť? Uh-huh. Sieť mala peniaze od banky? Ktorý fakturoval pol na pol? Myslím, že áno, ale myslím si, že to bola asi posledná strana, ktorej tá banka požičala. Som si viac menej istý, že to bolo, že vtedy mal ten zamestnanec, ktorý mu to dal. Čašky den, jak hovado. Hej, no. Uf, vieš, akože ešte jednu minútu sa teším, že šéf ma pochváli, vieš, výborná návratnosť. No, čiže tak, no a snažíme sa takto efektívne k tomu pristupovať, dávať si na to pozor, že čo robíme. A zároveň to rozšírať, lebo napríklad, čo nie je pravda, je, že väčšina našich aktivít sa sústredila na ten online priestor. V online priestore máme ešte jednu iniciatívu, to je Mladý za klimu, ale máme zároveň, akože napríklad v čase pandémie, čo sme robili, bolo, že keď bolo prvé, druhé kolo celoplošného testovania, tak sa vtedy, akože že bol problém s tým, napríklad, že tie kapacity, akože predpokladalo sa, že to nemusí stačiť, že sa nestihnú všetci tí ľudia otestovať, že sa tam bude v obrovských radoch čakať a podobne. Tak napríklad sme dostali nápad, že teraz u nás v Senici 20-tisícové mesto, malo tam byť, myslím, 18 tých odberných miest, také nejaké číslo. Mm-hmm. Takže pred každé dáme webkameru, cez ktorú si ľudia budú môcť na webe pozrieť, koľko je tam ľudí. A ten nápad sme dostali, ja neviem, v útorok, v sobotu malo byť, myslím, to plošné testovanie. A stihli sme to, bolo na 18 odberových miestach, boli kamery, cez ktoré si ľudia mohli pozerať. A niekto vás nenapadol, že ich natáčate bez... Nie, lebo mysleli sme aj na to, aby to bolo GDPR OK. Ten obraz mal zníženú kvalitu tak, aby nebolo možné tých ľudí identifikovať. No. Bolo to vidieť, koľko tam stojí, koľko tam... No. Čiže mysleli sme aj na to. No a
toto sme teda spravili a opäť už akože, že snažili sme sa v maximálnej možnej miere robiť to za čo najmenej financií. Konkrétne sme na to použili zrecyklované telefóny. Normálne pozbierali sme od ľudí telefóny, ktoré už nepoužívali. A z nich ako kamery. A z nich sme porobili kamery. Nice. Mali sme v tom vlastný software, ktorý to posielal k nám na web. Na tom webe sa to premietalo. Keď sme to robili ten prvý týždeň, tak akože boli tam s tým nejaké problémy. Napríklad sme zistili, že niektoré z tých telefónov sú schopné fungovať maximálne 50 minút v kuse. Vieš, že teraz nalepíš to páskou 4 metre vysoko na strom, odídeš od toho a za 50 minút zistíš, že to nefunguje. Ale vyriešili sme tým napríklad veľa vecí, že nepotrebovali sme elektrinu k tomu. Zohnali sme si zase powerbanky. Popožičiavali sme si powerbanky, prilepili sme mobil o powerbanku, prilepili sme to na strom a to bolo vidieť odtiaľ. Kúpili sme do toho simkarty, simkartu sme vedeli kúpiť za 3 eurá kus. A dali sme na to simkartu a ono nám to posielalo a fungovalo to, no myslím, že 2 víkendy sme to takto robili. Dobre. Čiže snažíme sa my aj v tom offline priestore fungovať. Čo no ešte? Aj, ale skrzeva online vysielanie stream, akože... Áno, áno, áno. Ako fungujete v offline priestore? Vieš čo, streamujeme online? Koľko ľudí je v rade? Toto je môj offline život with online touch. Tak, Franky, my to chápeme. Dobre, dáme pauzu. Dáme pauzu? Môžeme to hodinu a pol. Dobre, my tu máme rovnaké zvieratko. Takéto, Franky ho voláme. 3, 4... A sme späť. A keďže som zabudol dať tento víkend na Patreon otázky, tak... Ty si už dvoch hostí takto, chápeš? Tak hej, no tak lebo vieš, tým jedna chyba, v jeden deň, keď sa na to ten víkend vyjebem. Jedna chyba, 2 týždne normálne. Nie sú otázky ani pre jedného, prepačte, lásky. Dávame možnosť, že otázky Patreonov, že nech sa spýtajú hostia. Ja už som zvyknutý, že keď mi to Adela nepripomenie, tak ja na to nemyslím. Ona si už ma vychovala, že ona mi to má skratka pripomenúť. Nie, toto tak nefunguje. Ja už mám úplne, že Tak akože v tomto zmysle môžeme akože, hej, ja stále nechápem, prečo Ivana je nahnevaná, keď obseriem celú stenu, lebo máme deal, že vždy pred kakaním mi povie, že prosím ťa na záchod, choď kakať, nie v obývačke. Neviem, Gabko. Neviem, či to... Dobre. Na niekoho to hodiť musím. Jo, samozrejme, to zase akože plne chápem, alibizmus je cesta. Je tá cesta. Alibizmus is the way. No, dobre, šteniatka. Frank nám povedal, máme posledných 50 minút na týchto SD kartách. Alebo čo, 50 minút, pokiaľ zhorí ti tento kamera? No, to je smiešné. Všimol si, že ako tu natáčame, ako brutálne tu teplo. A pozri, kam je nasmerovaný ventilátor. Nie na nás. Vôbec nie na nás. Ale na tie zastrané kamery. Nové slničky sa neprehrievajú. Aha. Tak prečo nezastavíš ten ventilátor? Nech len na nás fúka. Klameš, Frank. Dobre, chceli sme sa baviť vlastne o tom, že ty si človek, ktorý je veľmi aktívny na sociálnych sieťach, robí hrozne veľa takejto záslužnej činnosti z našej strany, ale pracuješ, práve že bojuješ proti ľuďom, ktorí nie sú známi tým, že rozdávajú lásku. Sice občas akože chodia do kostola, ale to by som zase neprirovnával k tomu. Takže chceli sme sa rozprávať o tom, že koľko ty musíš dostávať hejtu vlastne z internetu. Paradoxne, že podľa mňa nie je veľa, vzhľadom k tomu, čo robím. Mm-hmm, že čakal by si toho viac. Čakal by som toho viac. Mm-hmm. A ono, ja jednu vec vždy hovorím, že ten hejt a teraz reálne, že čím viac ho chodí, tým lepšie. Mm-hmm. To je spätná väzba. Jasné, ako, vieš, robíš niečo, že čo je že ako proti náckom. Ty bol tak rád, že nerobíš vo Volkswagen. Ďuro, že strašne na piču si to urobil. Že už štvrtý chlap ti to hovorí. Ja viem. Díky, chlapci. Ja normál, díky. Som hrozne rád. Nie, ale teraz akože robíš niečo, že proti náckom. A nemusia to byť náckom. Skrátka, akože nazvime to nedemokratickí ľudia. A... Oni sú teraz akože nahnevaní na teba za to, čo ty robíš a za to ti posielajú nejaké nepekné veci. Ono je to celkovo kolorit, viac menej na internete. Ako náhle s niečím nesúhlasíš alebo niečo, tak sa môžeš kľudne správať úplne inak, ako by sa správal z očí do očí. To je vec, ktorú sme si už ujasnili veľa miliónkrát. Tie veci, čo sa povedia na internete, sa nikdy v živote tak by sa nepovedali do očí. Ja som dostával výhražky, že moju rodinu, toto všetko, keď sme vtedy
mali otvorený súboj s tou Liviou, či jak sa volá. A celé toto, ale a viac menej som si na 100% istý, že to bolo iné ako v skutočnosti, dosť na základe toho, že sa nič nestalo. Napríklad, to je celkom dobré. Keď ti 30 ľudí napíše, že ťa zabijú a potom ťa naozaj nezabijú, ani sa nepokúsia o to, tak som bol tak, že nevymýšľate si vy náhodou. Ešte sa boja, mali iba 6% a to šajbli na 2x3, vieš. No ale aj keď teda bereme v potiazmo tento fakt, že teda ľudia vždy preháňajú a je to veľmi extrapolovaná reakcia a všetko toto, tak stále akože tebe museli dobré svinstva písať, podľa mňa, Kamko. No, akože, takto, ja väčšinou to nedržím v hlave, akože ono to príde, ja neviem, pošlem na to srdiečko, niečo neviem a potom akože to... Ďalej mám do svojej roboty. Že mám inú robotu, než nad tým rozmýšľať. Je to feedback. Akože, ja ťa poznám málo, ale poznám ťa dostatočne na tom, že práve, že nad tým rozmýšľaš. A tváriš sa, že toto, že ty to nepúšťaš do hlavy, ale na 1000% ti to ostáva. Nie, akože, že reálne, že niekedy niečo také príde, ja na to potom zabudnem. A to je inak jeden z mojich takých asi najväčších problémov, že ja strašne zabudám. Uh-huh. A THC či prirodzené? Prirodzené. No. Nikdy neskúšaj THC, lebo bude zrazu, že kto som? A ono, keď príde niečo takéto a nie je to podstatné, ja to zabudnem a ono sa to už nepripomenie, tak už si na to potom nezmyslím. Keď to je podstatné, tak sa to pripomenie. Blbé je, keď sa ti pripomenie daňové priznanie. Ale to sa mi našťastie nestalo. A chodili aj nejaké, že úplne že výhražné veci, že bitka... Smrť, podával si nejaké trestné oznámenie? Nie, trestné oznámenie som nepodával. Ja myslím, že akože v jednotkách prípadov možno by sme niečo hen také našli. Mm-hmm. Presne si to nepamätám vôbec. A väčšinou chodia akože také, že hejty, alebo viem, že sa ma snažia roznosiť v nejakých takých ako tých skupinách, v tých kruhoch, mm-hmm, a podobne. A čo je napríklad paradoxné, že mne prišlo asi viac hejtu od komunistov, než od fašistov. A čo budeš proti komunistom? Prečo, hej, no? Čo som zistil, takže oni sú oveľa lepšie organizovaní. Komunisti? No, áno. No oni to na to mali postavené. 2021? Organizovať ľudí, normálne spájať komunisti. Sa. Ale akože to nie sú takí komunisti, že KSČ, to sú takí popletení, že na jednu stranu... Že blaha dá... and shit? Ani to, akože to normálne, reálne, že sú medzi nami ľudia, ktorí si na jednu stranu detskej izby dajú sovietskú vlajku a na druhú duhovú vlajku. Nie, fakt nerobím si srandu, smetelne vážne. Som akože gay komunista? Áno, to akože normálne, že sú takí ľudia. A nikdy si nedávajú také, že na jednu stranu si dá tú dúhovú vlajku a potom na druhú stranu si dá tú ruskú vlajku a povieš, vidíš, tu naš za toto zabili. Tu budeš za toto do vezenia. Akože, že reálne som videl ľudí, ktorí aj sa s tým chválili, že má akože na stene kosák s kladivom a vedľa toho dúhovú vlajku. A oni akože sú že v úvodzovkách dobrí v tom, že oni sú fakt akože, že relatívne kvalitne zorganizovaní. A teraz akože nerobím si srandu, prišli sme na to, môže to vyzerať, že si vymýšľam, nevymýšľam si. A mali spravený... Myslím, ak bol gay komunist Pride, tak ja sa ujebem od smiechu. Povedz mi, že je to naozaj, lebo to je... Ak niečo nemá rád fašista, tak je to gay komunist Pride. To je, že už čo viac máš, už nič nemáš. To je, povedz mi, že je to naozaj. Nie. Ale mali sme jedno také obdobie, že nám chodilo strašne veľa hejtu. Od akože, že to bolo vidieť, že akože vyslovene, že komunisticky ladení ľudia to boli. Niektorí akože vyslovene sa s tým pochválili normálne, mm-hmm, bio na Instagrame. Demografia mladší, hej? Mladí. Mladí, akože ľudia v našom veku. Mojom. Fuck, prečo? Akože dobre, pre mňa už bol veľký šok, keď sa vrátili fašisti, lebo ja som si povedal, že do tej ideológie, ktorá vyhubila niekoľko miliónov ľudí, to tam zase nikdy nevráti. Ale že existujú gej komunisti. Ale mladí. Však to, že v tvojom veku... Lebo oni akože, oni sa držia toho, že to, čo bolo tu, tak to, že akože nebol socializmus, lebo to úplne nesplňa tú teóriu. To bol komunizmus, akože... nie socializmus. Tak akože nebol to, socializmus, nie komunizmus. Ono to podľa nich nebol ani socializmus. Ani že socializmus. Akože, aha, to dobra. Bolo že niečo také akože iné. Ale on nikdy nebol. Lebo to je nemožné. To je podstata toho problému. Len, tak. Nemáš zatiaľ krajinu, kde by bol komunizmus done right. Všetci sa o to snažili, ale nikomu sa to nepodarilo. Nikomu. A...
Oni akože sa tak držia toho, že to sa teda nepodarilo a že my to teraz, ako, akože oni, že to teraz akože chcú spraviť tak, že aby sa to podarilo. Tak, akože, komunizmus že... je ty vole ako Gabova krabičková dieta. Vyzerá to super, na chvíľku si spokojný, ale po troch mesiacoch si povieš, jebem ja na to! Ja chcem byť slobodný! To je Ježiš! Komunizmus je krabičková dieta. No, je to pôjde, na papieri, každý, rýchlo sa to zunuje a každý, chceš byť slobodný. Každý niečo dostane, zaplatí si za to, nedostane toho dosť, ale všetci dostaneme rovnako. Zunuje sa to pokokod tak, rýchlo. Zunuje sa to rýchlo. A vždy, keď sa s tým rozlúčiš, tak máš pocit slobody. Jej. Čiže jo, komunisti ste krabičková dieta, sorry. Nie je to tak. Sorry, not sorry. No a jeden čas nám začalo chodiť tak akože, že relatívne dosť hejtu normálne, že od ľudí, vieš, teraz otvoríš profil a normálne v profile mladý chalan napísané normálne akože na ferovku, že komunista. Akože boli aj také prípady vyslovené, že mal na profile na Instagrame, že komunista vedľa toho duhovú vlajku. Mm. A teraz chcel by som sa vyvarovať tomu, že ľudia, ktorí majú duhovú vlajku, to nie sú komunisti, len teda sú ľudia, ktorí to majú popletené a vedia to skombinovať. A hej, v duhovej aj červená. Čiže, a teraz, akože, že, tak relatívne dosť nám toho chodilo a ono to vyzeralo, že tých ľudí je veľa, že, akože, že sme ich niečím, ja neviem, nasrali alebo podobne. A sme zistili, že oni mali spravený, to si teraz nemyslím, že sme sa do toho dostali, inak by som to nevedel, inak by som to nehovoril. A myslím, že to bol Discord server. A nazvané nejako také, že šikanujeme macha, alebo také niečo. Ja som myslel, že mali Discord server, že mladí teplí komunisti. A normálne bolo ich tam asi, že ja neviem, že 200. A dohadovali sa, že ako a čo budú zdieľať tak, má, aby to vyzeralo, že ich je veľa. A aj to, že sa dohadovali, kto má kedy šichtu. Toto som ja už tiež zažil, že mi kamarát poslal link na tajnú skupinu, ktorá sa dohadovala, kto kedy môže ísť trolovať aký príspevok pani prezidentky. Že normálne rozhadzovali si, že tam prišlo, okej, okay, a Ďurino, a teraz ty napíšeš toto, ty napíšeš toto, ty napíšeš toto. A reálne to bolo, že dokopy 15 ľudí, ktorí robili mayhem, že to vyzeralo, že ich je tisíc. A to podobné sa stalo aj akože, že tam, že oni keď sa niektorí tí ľudia akože dobre dohodnú, tak veľmi malá skupina ľudí vie na tom internete vyzerať, že to je proste, ja neviem, pol národa. No hej, lebo máš príspevok a pod nich máš 40 komentárov, lebo oni na to majú čas a stačí, že sa jeden s nimi háda a oni sa s ním vedia hádať piati a pod každým takýmto príspevkom. A potom si to ešte navzájom olajkujú. Je to, že akože doslova fakt pár ľudí vie urobiť veľmi, veľmi veľké bububu. A to je sranda. No a to je táto, potom vieš, čo zakážeš im, to nemôžeme im zakázať slobodu prejavu. Je to sloboda prejavu. Chceš robiť, čo ja viem, zakazovať a cenzurovať sociálne siete? Nemôže sociálne siete. Nie, ale mal by si ich trestať za to, za čo ich trestať môžeš. To znamená ad jedna, že... Pravopis. Ako náhle napíše zle komentár a nechytí to niekto, tak príde, to môžeš vyvať. Príde pani učiteľka, jebne ťa trstia. Pamitkom, daj takto ruku. Ježiš, ja by som bol viacej bitý, jak si ty, Krist. Všetky tieto tvoje komentáre, že a tá pičovina. Všetko by to bolo preč, lebo s tvrdými pičovinu píše, alebo hocičo. Yes. Nie, ale môžeš trestať napríklad za to, že keď naozaj niekto napíše, že hento, tamto sa stalo, lebo to človek bol zaočkovaný a má to zočkovanie a není to tak, tak môžeš reálne súdiť za šírenie poplašnej informácie. Hej, ale je to úplne bezzubé. Je to úplne bezzubé. No. Ale nemalo by byť, vieš, to, o to, že ako k tomu naša polícia, štát a justícia pristupuje. No my sme akože, že na toto sa vedú také, že veľké debaty, že akým spôsobom by to teda malo, nemalo byť regulované a podobne. Použná. A dosť akože, že nám to tak zmenilo pohľad na vec, keď sme my spustili naše duhy, že ako my tam máme, že malá skupina ľudí, je to moderované, tí ľudia sú k sebe, že maximálne milí, fakt ako minimum. Máš Patreon. Hej, my tak máme tiež, my tak máme veľmi tiež. Akurát nemáme určených moderátorov, lebo sa tak nejak určili sami. Veľmi, naturálne. A milí sú, minimum tam je nahlásení, fakt, že veľmi málo kedy sa stane, že by tam prišiel niekto, koho by odtiaľ treba bolo vyhodiť, zabanovať, neviem, akože, že to sú situácie, ktoré pomaly sa nestávajú. A máme tam viac menej, že jedného človeka, ktorý to moderuje denne, máme online asi 400 ľudí. Lenže problém je, že myslieť si, že sociálne siete, dajme tomu teraz, že Facebook, Instagram a podobne,
samé od seba začnú nejakým spôsobom regulovať obsah, ktorý sa na tých sociálnych sieťach vytvára, je strašná blbosť. Nemajú prečo. Lebo akože teraz... Ani zdroje, ani nič na to nemajú. A zrovna, keď si uvedomíš štatistiku, že tie najmenej ozdrojované veci, a čím výbušnejšia hlúposť do neba volajúca, tým väčšia klikateľnosť, tým väčšia revenue. Práve, že ak by som bol sociálna sieť, tak práve, že obmedzujem tieto reasonable pičoviny, ktoré nemajú až tak veľa klikov. Na čo nám sú takí? Ja chcem cash od Coca-Coly. A Coca-Cola ide click by click. Nikoho nezaujíma, že či ten klik je ideologicky motivovaný. Len hovorím. Kebyže som náhodou súkromník, ktorý vlastní sociálnu sieť. Coca-Cola, napíš mu. A napríklad, čo sa nám stalo je, že niektorí z tých ľudí, ktorí sú na dúhach, akože ako na sociálnej sieti, tak nemajú až takú veľkú motiváciu vracať sa tam, vzhľadom, predpokladáme aj na základe tých dotazníkov, ktoré sme si robili a snažili sme sa získať nejakú spätnú väzbu, na základe toho, že akože tam sa nič také drsné nedieje. Tam akože ľudia sú na seba milí, posielajú tam pekné obrázky, boli na prechádzke, neviem, akože... Že to, áno. Pekné miesto a my to chceme, aby to takto bolo. Vlastne máte iba srdiečko, ako like a emotikon. Áno, není tam, že nahnevaný, alebo také, máme tam na srdiečko. No. A akože my sme veľmi radi, že to takto je. A to iba tak typujem, nebol som tam nikdy. Ale čo je teda problém? Ak chceš drsnejšie, tak si nainstaluj Grindr, no je, alebo niečo také. To ťa naučí, ty vole. Zrazu, hej, za týždeň budeš naspäť, že čau, te ľúbim vás veľmi. Vo všetkých, áno. Mal si zlý zážitok? Nie. Ale ani dobrý. Len myslím, len typujem, ešte raz, tak ako Gabo. No a to teda, potom začne vznikať problém, že niektorí z tých ľudí, nie že sa tam nevracajú, ale nie sú tam až tak aktívne ako na niektorých iných sociálnych sieťach, lebo akože nič také akože šupové sa tam nedie, hej. Na tej druhej strane, že Facebook, tam niekto teraz príde a vytvorí tam, ja neviem, nejakú falošnú správu, nejakú sprostosť niekoho, akože, že dajme tomu teraz, rozprávame sa o tej LGBT komunite, že proti LGBT komunite, niečo si vymyslí. Teraz, čo sa stane, je, že tí ľudia, ktorí sú na to nahnevaní, že ich to nahnevá tá informácia, tak to začnú komentovať. Začnú to veľmi komentovať, lebo keď nájdeš niečo, čo je, že niečo pekné... Fúj, teplé psi! Nechceme teplé psi! Není čivava enough! Pardon, čivava je super pes. A teraz, že keď nájdeš niečo pekné, niečo, čo ťa nenahnevá, tak ako nemáš dôvod, že komentovať to. Ako maximálne dáš to srdiečko, áno, a ideš do prdele. Ale nenapíšeš tam, že ježiš, toto je úžasné a paráda a neviem čo. No a tým pádom, že ľudia sa nad tým začnú rozprávať, tak už tam sú komentáre. Teraz už začne sa to točiť aj k priateľom tých ľudí, ktorí to komentovali, lebo sa im to ukáže, že títo komentovali. Teraz takto som zistil, že prepač, že dostávam úplne že najviac obsahu, ktorý nechcem vidieť na Facebooku. Cez kamošov, kamošov? Nie, cez kamošov, reálnych mojich kamošov. Okay. Tým, že niekto je v nejakej skupine, kde sa snaží dezolátom niečo vysvetľovať a ja sa dostávam k obsahu, ktorý nechcem vidieť. Tam som sa práve teraz chcel dostať. Že a toto sa stane a komentujú to teraz ľudia, ktorí akože tomu veria, tomu hoaxu. Lenže tým sa to dostane po priateľov tých ľudí, ktorí tomu hoaxu napríklad neveria, vedia, že to je blbosť. A tí tam teraz začnú komentovať, že to akože není blbosť, že to tak nemôžu vedieť. A posunie sa to zase o jedno ďalej. Potom príde niekto, kto vytvorí príspevok na to, že akože to je blbosť, že ľudia neverte tomu. Teraz tí ľudia z toho prvého príspevku, ktorí ten príspevok obľubovali, sa zhrnú pod ten príspevok o tom, že to nie je pravda, komentovať tam o tom, akože, ako sú henty zapredaní a ako im nezáleží na slovenskom národe a neviem čo. A takto sa ti to začne točiť dookola. A ľudia majú dôvod vrácať sa tam, pretože im chodia notifikácie, že niekto reagoval na ich komentár, neviem, prišla im správa, niekto im vynadal podobne. To nenávidím. Ten has commented on your... Dobre. Áno. Lebo to pred týždňom som, ja už neviem, o čom sme sa ani bavili. A už tak tomu určite nechcem vrácať. A potom ideš naspäť a naspäť sa naserieš. Aha, tak preto to som bol nasratý minulý pondelok. No tak, už som nasratý. Na čo? Prepač, ale len hovorím, ako to ale akože poď, a ono sa to takto zacikli a teraz akože, že myslieť si, že sociálne siete prídu a svojou vlastnou iniciatívou si tento akože pre nich brutálny model budú zabíjať, to je... Neexistuje. Ja nerozprávam o tomto, je mi absolútne jasné, že sociálne siete to robiť nebudú, no ale keď to naozaj vychádzajú na nejakých médiách, ako Semavek, alebo nejakých hociakých internetových profilov... K tomu som sa teraz chcel dostať. Správy, ktoré hovoria, že toto a toto spôsobuje očkovanie, a není to pravda, a my tu teraz potrebujeme urobiť preočkovanosť a zaočkovať čo najviac ľudí. Títo ľudia
majú byť trestne stíhaní za šírenie poplačnej informácie. Áno, akože... Ja, alebo za niečo tým... iné, ako porušujú zákon. Áno, s tým ja úplne súhlasím. Naša polícia na to nemá oddelenie. Nie, je to úplne bezúbe. Má to sa úplne... to robiť. To je bezúbe. Že len to, čo som ja chcel povedať, je teda, že sú názory, že my by sme teda mali sociálne siete donútiť, aby oni si samé moderovali ten obsah na tých sociálnych sieťach tak, aby akože mazali veci, ktoré sú, že neviem, že nepravdivé, nehodia sa im akože skúsili to s Trumpom. Twitter to skúsil s Trumpom, či Facebook? Kto vymazol? Twitter. Twitter to skúsil s Trumpom. A vyšlo to celkom dosť. Lebo Trump sa nasral, povedal, že si založí vlastnú sociálnu sieť lepšiu a potom za týždeň si založil iba blog, na ktorom bude a za týždeň povedal, že ale nemám ani na toto nervy. Úplne sa na to vyjebal. Čiže postupne, akože takto, no má to zmysel? Povedz mi, Rybka. No tam potom, akože ja sa obávam toho, že by sa mohla nastať jedna vec, že ten... Ja keď si zoberiem teraz, že za nás zadohy. Priateľská komunita, relatívne málo ľudí, dajme tomu, že 400 aktívnych ľudí denne. A moderuje nám to jeden človek a teraz, že tomu človeku príde nejaké nahlásenie. A ak to ten človek, ktorý to moderuje, chce vyhodnotiť, že zmysluplne a nechce akože rozhodnúť o tom tak, aby bol niekto ukrivdený, tak teraz musí si naštudovať celé to, čo bolo predtým. Ideálne, ak nerozumie tej problematike, musí si naštudovať ešte aj tú problematiku. Musí sa pozrieť, z akého kontextu to vychádza. Dostávame sa k tomu, akože, že jedno nahlásenie, že to nefunguje, takže niekto to za 5 sekúnd vyrieši. Niektorí ľudia si to tak predstavujú, že oni sú teraz na sociálnej sieti a tento mi napísal škaredé, ja to nahlásim a za 5 sekúnd by to malo byť. Už to tam není, hej. To by bolo pekné, ale ten človek, ktorému to príde, on to nevie, čo tomu predchádzalo. Si predstav to hodnotiteľa, vieš, že ty napíšeš, že Palestín versus Izrael, Palestína Izrael, nahlási to niekto a chlapo vyskočí, že Palestín... A keď sám neviem. Hej, potraty, ano alebo nie? Na nejaké iné témy na dnes, chalanie, pondelok, dobyče. No lenže, čo sa teraz môže stať je, že ak ty chceš tie nahlásenia kontrolovať akože zmysluplne a chodiť ich kvantum, lebo... A tak, aby to bolo trejsovateľné náspäť, lebo ľudia sa hádajú, čo zvyknú odvolávať. No, nemôžeš len tak, akože... Nemôžeš očakávať, že niekoho niečo a on sa ti neozve naspäť, že Braško, prečo? Musíš to vedieť, vysvetliť. Áno, a musíš poznať ten kontext. A teraz akože dostávame sa k tomu, že jedno to nahlásenie trvá nejakú dobu. Teraz, my máme nejaké nahlásenia na tých našich dúhach. Fakt, že vzhľadom k Facebooku miniatúrna vec, nič. A teraz, že koľko toho musí byť na Facebooku, keď si zoberiem, že ja neviem, 2,5 milióna Slovákov môže byť na Facebooku? Neviem, 2 milióny, akože veľmi veľa Slovákov je na Facebooku. Polovica určite, hej, 2,5 milióna. A stačí sa hovoriť o tej koncerte. A teraz, že ľudia nahlasujú veci, ktoré by nahlasovať nemuseli. Že akože, že ktoré nič neporušujú, len sa im skrátka niečo nepáči, tak to nahlásia. A teraz, že je tam množstvo takýchto vecí, to množstvo nahlásení, ktoré prídu, to musí byť obrovské. A teraz, že... Akože vytvoriť nejaké centrum, ktoré by toto kontrolovalo, tak, aby to bolo zmysluplné, je... Nemožné, úplne nemožné. Vec na hranici, akože že nereálne. To je, ja viem, že to by bolo úžasné, ale to sa nedá. A čo je, sa to, potom... je to nemožné a hlavne stále aj tak, je to len tretia strana oproti súkromníkovi, ktorý sa môže riadiť alebo nemusí. Vieš, akože to je úplne... Pokiaľ sa nejedná dobre, pokiaľ sa nerozprávame teraz o tvojej sieti, ale kebyže sa rozprávame o sieti, ktorú momentálne nevlastníš ty v tejto krajine, s ktorým sa môžem rozprávať, no, ale dajme nemôžeme. Tomu, že, ty môžeš napísať, teda, drahý pán Zuckerberg, ako 5 miliónová krajina sme urobili brutálnu štátnu výskum a všetko a rozhodli sme sa, oni že ha, ani to nevidí, ani si to nekúkne. No, ani ale to, že syn ten skurvý. Ani syn tam nebude, to bude len, že... Hovor. No, akože, predstavme si teda, že Facebook by teda aktívne chcel niečo také robiť, že to teda bude potlačať. No a teraz, ako zabezpečiť, že tí ľudia, ktorí to posudzujú, to nebudú posudzovať podľa toho, čo sa im páči, ale podľa toho, ako by sa to malo posudzovať. Jo. Guidelines teraz, versus vlastná agenda. Mm. Teraz, potrebuješ na to, že obrovské kvantum ľudí. A ďalšia otázka je, že mal by si tam mať ľudí z tej krajiny, aby tomu rozumeli, lenže zároveň sa ti môže stať, že tí ľudia v tej krajine budú mať nejaký názor na tie jednotlivé veci a budú to znovu posudzovať podľa tých nejakých ich štandardov. Áno, vieš to vždy nejakým spôsobom ošetriť, ale... Nie, je to nemožné. Nemôžeš prijímať ľudí a spýtať sa ich, koho si volil. No, nemôžeš. Hej, Myslel som, že... Ale akože to je to jedna z vecí. Čau, berieme ťa do facebookového týmu Slovensko posudzovať a asi tam budú nahlasovať fašisti, kokotiny a vice versa. No, prvá otázka, to je úplne jasné, že to nemôžeš spraviť.
A da, akože dalo, viem to si predstaviť, že by sa to napríklad... Plánujete byť tehotná, keď uberieš do zamestnania. Všetci iba, že oh, nemôžeš už teraz, nemôžeš v tomto... 20 rokov dozadu, killer move, teraz nemôžeš. Viem si predstaviť napríklad, že by sa to dal spredať, že by tam boli dvaja ľudia za sebou, ktorí musia rozhodnúť rovnako a teraz akože, že vedelo by sa tým niečo ošetriť. Lebo. Lenže znovu sa dostávaš k tomu, že akože preveriť jedno to nahlásenie, to je katastrofa, ak to chceš predkvalitne, katastrofálne dlho to trvá. Teraz potrebuješ na to nejakého človeka, ktorý asi ideálne by mal byť lepšie zaplatený, ak nechceš, aby to bolo akože úplne že odmoderované akokoľvek. A pri tom obrovskom množstve to je reálne vec, ja viem, že ono je to strašne jednoduché povedať, že tie sociálne siete teraz same by si mali vytvoriť tými, ktoré to budú moderovať, ale akože zrealizovať to je... Ale zas, hlas z ľudu, sú to neuveriteľné finančné prostriedky. Poznám skupinu ľudí, ktorí tie neuveriteľné finančné prostriedky majú. Zhodou náhod, sú to majitelia tých sociálnych sietí. Áno, a ja som teraz nemyslel, že z finančného hľadiska, ale z toho akože... Že no, manažerská. No a čo si ja myslím, že by sa malo teda robiť, aby sme tomu predchádzali, je nie pozerať sa na to z toho pohľadu, že teraz, že sociálne siete by mali byť sudca o tom, čo je a čo nie je akože akceptovateľné, lebo to podľa mňa môže byť nebezpečné. Ak sociálne siete, ak nejaký, ja neviem, int niekde cez preložený komentár začne rozhodovať o tom, že čo na Slovensku je a čo nie je priateľný názor, rasista. Tak to podľa mňa môže byť nebezpečné. Rasista. A to, no dobre. Ani teplých nemá rád, lebo ich odizoloval z Facebooku. Už vôbec ale teplých si, komunistov. Čo si ja reálne myslím je, že tí ľudia, tí jednotliví ľudia, ktorí už to postnú na tie sociálne siete, by mali v rámci toho štátu a v rámci tých bezpečných, akože, tých... Keď prídem niekde na ulicu, začnem tam vykrikovať niečo podobné. Máš vlastnú zmluvu so štátom. Nie, že keď tým, ako použiješ Facebook, tak máš vlastnú zmluvu so štátom, že ak chceš používať Facebook, tak sa budeš správať slušne. To je clever. No, že skrátka, ja keď prídem na ulicu a začnem tam teraz vykrikovať niečo, čo dajme tomu, že je nelegálne, tak akože príde za mnou polícia, zoberiem a mám z toho problém. A porušuješ zmluvu so štátom, ktorú si podpísal, keď ti dali občianku. For real. To je normálna vec. Si občan a musí sa správať podľa guidelines. Podľa nejakých, áno. A toto to je výborný nápad. A to isté by podľa mňa malo platiť. Ono to trochu platí. Ale vtedy, akože keď odklikávam tie agreement? Nie, áno, ja myslím teraz, že vtedy, keď niekto spraví, že fakt strašne veľký problém a niekto na neho dá trestné oznámenie. Ale akože, že... Lebo tie agreements to nelúbim vôbec na Pornhube, vieš? Toto by podľa mňa malo platiť aj ako, akože, že takým štým, že skrátka vyvedieš niečo na Facebooku, dáš tam niečo, čo objektívne o tom môžeme prehlásiť, že to na základe niečoho nie je pravda, tak dobre, nie za to zodpovednosť a takým štýlom, aby to aj tí ostatní videli. No a keď dobré, sa takto... teraz tým pádom musíš dať zákona, áno, online priestor. Internetové zákony, že... Sprav online priestor, stačí, toto podľa mňa to je clever, lebo ty vieš spraviť len jednu vyhlášku, ktorá pridá, že to všetko, čo sa týka verejného priestoru. Platí aj na internete. Platí aj v online priestore. Ja teraz neviem presne, ako je to z toho právneho hľadiska, že uchopiteľné, no, ale... No ale akože vezmi si, že my už máme zákony o tom, ako sa správať. Áno, no, jediné, čo treba je presne povedať, to, čo povedať, že tie by sa mali využívať. Všetky, ktoré sa aplikujú vonku, už odteraz aplikujeme aj na nete. Však, ale... Nemusíš niekoho byť, okej, bytie je vonka, ale... Dobre, ja nechcem byť čurák, ale podľa povesti... mňa to tak funguje. No a podľa áno, mňa už že... teraz to tak funguje, len okay. To tento štát nerieši. To presne chcem povedať. Neexistuje to je podľa internetová ktorá... polícia. Toto presne to chcem povedať. Že, je to úplne že... bez zube. Ak by sa skrátka stalo, že teraz ja neviem... Fašisti nechodia sedieť za popieranie holokaustu. Že na sociálnych sieťach niekto bude skrátka šíriť veci, ktoré nie sú pravdivé. Tie veci môžu niekomu ohroziť na zdraví, neviem, akože šíri hoaxy o očkovaní podobne, niekto sa nezaočkuje, zomrie kvôli tomu a podobne. Tak keby to teraz niekto vykrikoval na ulici, niekto ho bude asi kvôli tomu riešiť. Áno. Ale ani nie. Akože, Ani nie. Sú to 4 dni dozadu, čo bol protest proti rúškam, proti očkovaniam pred oným. A vykrikovali tam, konkrétne Kotleba tam bol. Dobre, mali by sme riešiť toto. A... Mali. Veľmi mali. A kurva, že mali. Pani policajti. No a toto je podľa mňa to, že čo by sa malo robiť. Že nie, že snažiť sa tých sudcov spraviť zo sociálnych sietí, ale využiť tie veci, ktoré máme v tom štáte na to, aby sme akože kontrolovali ten poriadok v rámci toho štátu a ten štát už potom sám, že by mal akože riešiť tých jednotlivých ľudí, nie tie sociálne siete. Áno, no však toto som je vravil, že mňa neriešim sociálne siete, ja riešim to, že by to mal riešiť štát. Hej, áno. Lenže vezmi si, že ešte raz som pri tom, kto má o dosť väčší finančný dosah a je oveľa flexibilnejší, vieš, ako štát.
štát na to, aby urobil niečo toto, bude to trvať 10 rokov, 17 miliard a aj tak to nebude fungovať. Ale vedúci tohto Twitteru to má tak. For real. Lebo vieme, že to tak je. No, vedúci proti jeho záujmu. Volá sa Jack Dorsey. Jack Dorsey sa volá. Pozdravujeme ťa. Nepozeráš to. No, on nerozumie po japonsky. Jasne, v pohode. A vedúci Twitteru ťa ale u nás asi nedá akože predsúť, alebo tak, chápeš, čo som chcel povedať. Nemôže, lebo jediný, kto to využíva, je Joe Trendy. Ja zatiaľ nepoznám druhého človeka, čo má Twitter. Potom Filip Struhárik. Slovenský Twitter, hej, že Struhárik a Trendy si píšu navzájom. To je ten Clubhouse. No, vidíš, ja som len teraz zo srandy by som chcel natočiť storku, že čau tiež, mám pozvanku na Clubhouse, ak by niekto chcel. Ale, lebo však bol tu pán policajt, pán... Bývalý policajný pán plukovník. Bývalý policajt, pán zakladateľ riaditeľ, úplne najväčší. Jediný z tých piatich, čo není momentálne vo väzení, alebo mŕtvy. A on vravol, že na Slovensku chýba x tisíc policajtov normálne do výkonu služby. Áno, to nie je pravda, to, že by to sa pravda ešte založila nejaká internetová NAKA, aby ľudia mali čas riešiť. No, u nás sa veľmi často viem, že hovorí, že my máme najviac policajtov na jedného občana, akože v rámci Európy, ale čo sa nehovorí, je, že veľká časť tých policajtov robí administratívne veci a nie je, nie je akože priamo, to viem toto. Čiže akože ja takto, ja si úplne uvedomujem, že to, čo som teraz povedal, ani zďaleka není také jednoduché, jak by si to všetci predstavovali a jak by to mohlo ale fungovať. Ale bolo by pekné, keby to aspoň nejak fungovalo. Áno, tak, presne. Ale my sme Slováci, chceme jednoduché a rýchle riešenia na veľmi komplexné sociálno-politické otázky. No veď teraz bol ten týpek, čo rieši agendu Uhríkovi. Neviem, ak sa volá, tak on nie. Micerálna voda. Tam sa riešilo to, že on dokonca napísal Google, aby vymazal, snažil sa vymazať svoju minulosť, kde dával antisemitické veci. Niečo som zachytil, ale nevenoval som tomu ešte. Tiež som tomu nevenoval ešte pozornosť, len ma to tak lívalo, že aj toto sa deje na Slovensku. Že sa ľudia snažia zakryť svoju fašistickú minulosť, a to je to, vieš, lebo idú riešiť fašistom kampaň. A pritom je to zvláštne, vieš, lebo akože podľa mňa by sa mali hodnotiť príspevky tvoje z Facebooku a z Twitteru podľa doby, vieš, pokiaľ to dával v 42. tak bola taká doba. Jo. No ináč, no, ako STKčka, zase sme pri STKčke. Och, toto ak ma nedobehne internetové komentáre, tak už neviem čo. Už fakt, ja už neviem čo povedať. Aby som ukázal ľuďom, že... Mne sa strašne páči, keď mi tu vie, že ty si s nami cool a si všetko povede, ale máme, neuveríš, máme zopár ľudí, ktorí ešte aj po touto budú písať, že ja nechápem, ako ten Marek Mach mohol byť s tými odporcami homosexu, alebo hocičo, vieš proste. Oh. Ale to už je úplne iný hejt, lebo vychádza proste z nepochopenia. To... Akože že reálne, že máte takých ľudí, ktorí to že vôbec nepochopia? No tak akože nie, my ich máme. Nie, ale akože sa, ja, sa objavia. Oni sa majú sami a objavia sa. A povedal, že no a títo dvaja proste sa on pozeral, povedal on buzeranti. Ako on mohol sa... Ale vieš, to sú väčšinou ľudia, ktorí nevedia, kto sme, vidia prvú časť a musia prísť niečo povedať, lebo... To je veľmi dôležité. Na internete. To je veľmi dôležité. Môžem. Ale ešte raz, veľmi ťa obdivujem v tomto, lebo... Ďakujem. Je úplne niečo iné vypúšťať veci do sveta a je úplne niečo iné vypúšťať veci do sveta a potom si aj pozerať, že ako sa to ľuďom páči, alebo tak. To je, pre mňa osobne je to dosť taký, že hard level. Ale možno niekedy aj ja si prečítam komentáre. No dobre, musíme to trošku uzavrieť. Áno. Takže povedz mi teraz, že ako bojovať s tými fašistami? No. Mladí proti fašizmu. Plus, čo môžem urobiť? Tuto máš miliardu mladých máme nejak, ľudí. Hej, tuto máš miliardu mladých ľudí. Nie miliardu, no, 7. Máš 7 ľudí a nie sú až tak mladí, sú cca v našom veku. Ale zase sú produktívni, majú love a vedia platiť dane, kupovať veci, všetko toto. No, ja si v súčasnosti myslím, že asi akože jeden z takých najúčinnejších prostriedkov môže byť to, že sa tým jednotlivým mladým ľuďom. Snažím sa o to ja na Mladí proti fašizmu, snažíme sa to robiť cez správy, je to akože na to zamerané, ale že začať sa venovať mladým ľuďom predtým, než oni začnú vnímať politiku. Ešte predtým im vysvetliť, ako to funguje, aké tam sú procesy, čo je to parlament, aký je rozdiel medzi koalíciou a opozíciou, prečo je aký toto... Aký rozdiel medzi vládou a parlamentom? Áno, nás, áno, áno, aké, áno. Prezident to... na Slovensku nemá výkonnú moc, to je ďalšie. Áno, to tiež. Akože toto sú základné veci, lenže a keď hovorím, že to máme vysvetľovať ľuďom, ktorí sa ešte nezaujímajú o politiku, tak hovorím o 5. maximálne 6. triede na základnej škole.
Ja si 9, spomínam, v 7. triede sme sa reálne my na základnej škole rozprávali o politike. Takým štýlom, že 3 štvrte z tých ľudí, ktorí rozprávali o politike, netušili, aký rozdiel medzi vládou a parlamentom. Nevedeli to. Podľa mňa toto je úloha občianskej výchovy a úplne mi stačí, keď to začne riešiť na strednej škole. Tam je problém ten, že po tých mladých ľudí, keď dajme tomu, lebo oni sa po to dostanú, oni to počujú od rodičov, oni počujú nejaké názory akože od ľudí, ktorí sú v ich okolí a podobne. A oni teraz nevedia, ako to funguje. Jo. A niekto zrazu príde a povie im nejakú blbosť, ktorú by vedeli, že to je blbosť, ak by vedeli, ako to funguje. Uh-huh. Lenže tým, že na nich už sa začne nabalovať nejaký ten názor, napríklad ten, že Kotleba je v pohode a všetci ostatní sú fašisti, tak akože nemáme základné veci vysvetlené ešte predtým, než sa to po toho človeka dostane z nejakých iných jemu bližších zdrojov. Jo. Tak potom to v ňom už zostane. A už keď to v ňom zostane, tak akože to je, potom sa dostávame k tomu ďalšiemu, že už on už potom nepôjde na... A on už potom nepôjde na protifašistickú stránku zisťovať, prečo to tak nie je. On áno. Už zistil, že to tak akože je. On nemá dôvod meniť ten svoj názor na tú danú vec, pretože to zistil, ja neviem, od kamoša, ktorý je od neho o 7 rokov starší a povedal mu to. Mm-hmm. A tým, že on... tomu nerozumel tomu vtedy, ako to funguje, teraz to pochopil nejakým iným spôsobom, ktorý sa nezakladá na realite, tak už to potom v ňom zostane a už sa to s ním nesie. To je to, čo je podľa mňa dôležité, je venovať sa mladým ľuďom ešte pred tým, než sa to po nich začne dostávať z iných zdrojov. A to je práve to, čo sa snažíme robiť. Výborne. Tak povedz im, tuto máš 4 mladých ľudí, teraz 9-ročné deti to počúvajú. 4, sú iba 4. A žiadny tlak. Dúfam, že nie. Povedz, čo? Povedz. Najprv je podľa mňa dôležité, že vedia niečo o politike? Dostalo sa po nich niečo? Ja neviem, ty máš koním bližšie. Ja ich nevidím. Však sú tu! Sú to tradičné, normálne 9-ročné deti, ktoré doslova neriešili zatiaľ vôbec nič. A teraz sa im začínajú vnímať večerné správy. A už vedia, že niečo sa deje, tamten furt plače na tlačovke, tamten nosia rovnošaty. Čo sa deje? Tí rovnošatoví sú takí unifikovaní. To sa mi možno páči. Mali by sme im podľa mňa akože v rámci školy vtedy niekedy... rozumným spôsobom vysvetliť, ako fungujú jednotlivé veci, že sú teraz nejaké voľby. V tých voľbách niektorí ľudia musia dostať nad 5%, potom musia mať nejaký koaličný potenciál, lebo keď tam je niekto, kto ide akože sám za seba a vykrikuje, ako on zmení celý svet, tak ako to tak nefunguje. Lebo... Skôr treba podľa mňa najskôr všetkým naučiť izmy, všetky izmy. Čím skôr budeš vedieť, čo je naozajstný fašizmus, čo je naozajstný komunizmus, čo je naozajstné diktátorstvo, tak budeš vedieť sám odhalovať. Na liberalizmus. Budeš vedieť tieto izmy všetky odhalovať. To by som riešil zároveň s týmto, ale to, čo som chcel povedať, že to, čo je dôležité, je nevysvetľovať to štýlom, že teraz si to počiarkneme v učebnici. Okay. Akože tam... A dneska máš podľa mňa ale úplne, že krásny... Ale nemôžeš robiť zájazdy do Bystrice, že hen fašistí. Ale nie, veď dneska máš úplne náterné príklady. Vieš, takto pustiť deckám na televíziu na prezentácii, že tuto napísal tento človek toto. Že keď príde Zuzana Čaputová, zvolíme ju za prezidentku, tak ona schváli, že budú môcť mať gej manželstva. Absolutne. No, neschváli, pretože my máme parlamentný, nie prezidentský systém, tu veci schváluje parlament, nie prezident. Prezidentka s týmto nemá absolútne nič spoločné. Výborne, ideme ďalej. Áno, presne tak. Nice. A viesť tie deti odmala k tomu, že skrátka nie všetko, čo niekde nájdu, tak sa zakladá na pravde. No nemusí sa, lebo skrátka niektoré tie veci sú... treba sa nad nimi zamyslieť a keď sa nad nimi zamyslíme a budeme vedieť, ako tie jednotlivé veci fungujú, čo znamená, že si na niečo nevytvorím názor predtým, než si o tom zistím dostatok informácií, ktoré potrebujem k tomu, aby som pochopil, ako to funguje. Presne, visír. Je mi jedno, ako ho chápete, ja ho nenávidím predtým, ako som... Fucking... Je mi jedno, ako sa identifikuje. Či je modrý, či hermelín, či hencia. No a tým sa zároveň dostávam k tomu, o čom sme sa rozprávali na začiatku tohto podcastu, a to sú tie diskusie. Áno. Yep. Čiže dámy a páni deturance, počujte. Ak máme vám dať nejaký jeden jediný odkaz, začnite rozmýšľať a diskutovať v rámci diskutabilných možností. Ja už mám strašne dosť toho, ako reálne na Slovensku nie je. A je to medzi našimi kamarátmi, stavím sa, že je to medzi tvojimi kamarátmi. Nie je rozdiel už do piče medzi hádkou a rozhovorom. Všetko je absolútne proste 0 na 100.
Nie je šedá zóna. Všetci sme tribal fucking ľudia. Musím byť v tom tábore, ktorý má ešte ten subtábor. A my sme ešte... Všetko toto je... To je, je to pre mňa presne nepochopiteľné. Prestaňte sa kuskovať. No, že aj to môžeš ty sa úplne, plne, úplne normálne rozprávať bez toho, aby si kričal, vyhrážal sa fyzickým alebo všetkým týmto. Proste toto všetko musí ísť preč, pokiaľ máš mať diskusiu. Lebo diskusia je o tom, že keď ti dojdú argumenty a máš začať, no, tak mu dám na piču. Nie, prehral si. Dovid, ďakujeme, prehral si. Ďalší. Tak to funguje. Ja som si teraz zmyslel ešte na jednu vec, že keď som... Máš 4 minúty. Áno, v pohode. Keď som... Vlastne 3, lebo ti ešte musím dať tričko. Ja som spomínal, že na začiatku, akože v tých 12 rokoch asi som sa o to začal zaujímať, tak som sa o to začal zaujímať takým štýlom, že som sa snažil samému sebe vyvrátiť to, o čom som si myslel, že to je pravda. Oh, nice. To som bol vždycky lenivý. Viac menej na tom sa snažím fungovať dodnes a toto som napríklad riešil aj pred tou diskusiou s Liviou, že mal som nejaký názor na niečo a samému sebe som sa ten názor snažil vyvratiť až do momentu, pokiaľ som sa nedostal po verziu, na ktorú som si nevedel nájsť protiargument. A toho sa mm-hmm. potom držať. A za každých okolností. A je jedno, akože či sa... Lebo to, čo je ešte problém, je, že niektorí ľudia fungujú štýlom, že menia názor alebo spôsob vykladania toho názoru podľa toho, v akej situácii sa nachádzajú. Áno, a to, alebo s kým sa rozprávajú. To je blbosť. Akože, keď to si vytváram... ľudia mysleli, že my sme urobili, keď tu bol Pišta Vandal. Keď si vytváram nejaký názor, tak bez rozdielu na to, ako veľmi som presvedčený o tom, že ten názor je správny, tak najprv sa ho snažím samému sebe vyvrátiť. A až sa dostanem po moment, že už to neviem a neviem na základe poznatkov, ktoré mám, neviem samému sebe nájsť protiargument na ten môj názor, tak vtedy sa oň podelím s ostatnými. Ale ešte raz, nesúhlas neznamená iba to, že na niekoho budeš vrieskať, že zomri, ty kokot hlúpy. Nesúhlas kľudne môžeš vyjadriť vetou áno, ale ja si myslím, alebo áno, ale podľa môjho, alebo vieš čo myslím? Toto je tá najväčšia alebo vec. Ideálne si strž názor do prdele a donies nejaké fakty a argumenty do diskusie. To by bolo ešte tiež veľmi príjemné. No, ale aj tie argumenty nemusíš dávať, že aha, tu máš ty kokot, zožer si to. Môžeš byť milý. Pri všetkom tomto môžeš byť milý. Dobre, láske pásky, ďakujem ti, bol si úplne úžasný. Ďakujem aj ja. Ak ste sa nič nenaučili, tak v podstate... Dostaneš od nás tričko, Luživčak podcast, s napisom Bol som hosťom a s logom našho motorkárskeho gangu Morské šteniatka, ktoré musia páchať agresívne dobro. Takže... Čo už robíš? A ešte samozrejme, keďže máš osetko, ktoré činí dobré veci a dá sa ti prispieť, tak od našich Patreonov, ktorí nám prispievajú Eurko 2, vidíte, tak nečiníte, ešte stále môžete prispieť Eurko 2. Môžete prispieť Eurko 2 aj OZ mladý. Duha! Nie, duha je... Prepač, som zmetený. Ale my za to, čo zarobí táto časť z Patreonu, pošleme 10% tak. Na OZ Mladý. Ďakujeme. A ako vždycky. Aby mohli konať agresívne dobro. My dobre, deti. Lásky pásky. Čaute. I'm out. Boli ma kostrč. Ďakujem. My ďakujeme, bolo to dobre, rýchle, silné, intenzívne. Vy ti dobré, rybka, veľmi dobré.